2 roky ma prenasledovali zranenia. Vedel som však, že takto to nemôže skončiť. Začal som makať. Prekročil som svoj tieň a krok za krokom som sa vyškrebal späť na vrchol. GOAT, prémiové nikotínové sáčky. Vítajte v ďalšom dieli Fightcastu, dnes trošku inak, ako ste zvyknutí, pretože dnešným hostom nebude žiadny fighter, aj keď, jak sa to vezme, pretože není to boj iba v klietke a ringu, ale je to aj boj v živote. A každý bojujeme so svojimi démonmi v živote, no a dnešným hostom je Danko Maďar. Danko, čau. Čau. Po dlhom čase si opäť zavítal tu ku mne do štúdia. Musím povedať, že opäť ma to pobavilo, jak sa mi uložil do tohto kresielka. Sú také menšie na teba, že? Ale zmestím sa. Cítiš sa dobre, hej? Veľmi komfortne. Dobre. To je dôležité, aby si cítil dobre. Dnes prebrali sme my už spolu Carnivore, DMTčko, fasting sme riešili cez stream. Dneska budeme riešiť tvoj útek zo Slovenska. Poďme na to. Imigrácia. Imigrácia. No tak povedz nám, ty si v 19 ušiel odtiaľto? Ušiel. Môžeme to takto zatiaľ srandovne nazývať, že ušiel. Že čo ťa viedlo k tomu ísť do Ameriky, že či to bol vždy tvoj cieľ, že Amerika, alebo či sa hľadal útek proste z tejto krajiny hocikam inám, kde svieti slnko? Ja som nasledoval svoje sestry. Moja staršia sestra odišla v 99. a mladšia sestra odišla v roku 2000. Čiže v podstate ja som nasledoval ich kroky a dokončil som si strednú školu, no a potom, ak som dokončil strednú, som odletel. Čiže ty si dokončila na Slovensku strednú školu, išiel si za nimi. Sestry sa tam privídali, či jak tam, alebo kedy oni odišli? 99 a 2000. Áno, okej. Tá tvoja cesta do Ameriky teda bola už plánovaná, že ty za nimi pôjdeš asi. To si už tak mal v tej vízii. To bolo snom mojich rodičov, hlavne mojej mamy. Bolo dostať deti do zahraničia. Ona na tom pracovala celý život. Ona stále chcela, aby deti mali nejakú veľkolepú budúcnosť, a k tomu nás viedla od malička. Mama mi neustále od malička hovorila, že ty si učený na obrovské veci, dosiahneš veľké veci v živote, rozprávala o miliónoch, aké v živote žiadne nevidela ani nemala. A to by som povedal, že zohralo obrovskú rolu v tom, ja som sa pozeral na svet. Pretože moja mama je umelec. Hej? A tým, že ona je umelec, jej fantázia je veľkolepá. Ona sa nikdy nebála zobrať farby života a nakresliť na plátno čokoľvek tomu malému dieťaťu. A ona mi dookola toľko hovorila, že som predurčený na obrovské veci, až pokiaľ som tomu neuveril. Aké boli začiatky v Amerike? V prvom rade, tam sme všetci začínali od nuly. Tak keď ja som sa prisťahoval do Ameriky, tam som bol ja na nule, aj otec, aj jedna sestra, druhá nie. No a tá druhá, ktorá nebola na nule, ona bola oddelená so svojou rodinou. No a všetci sme začali v podstate s novými papiermi. Sestra dostala zelenú kartu, že o 2 mesiace skôr ako ja. Otec dostal zelenú kartu, že 8 mesiacov predo mnou. A ja som dostal zelenú kartu v podstate v septembri 2013. A z 25. septembra som rovno odletel. Čiže všetci sme začínali na tých najmizernejších podradných prácach. Ja som bol čašník a SBS-kar v bare zároveň. No a tým, že som bol čašník, ja som mal mať OK výplatu, ale ja som veľmi nerozprával po anglicky, čiže ja som dostal prácu v Olive Garden. A to je americko-talianská reštaurácia. A v tejto práci ja som sa zaučil, zaškolil, ale zvyčajne som prešiel len tým, že som bol ticho, nejako som rozumel tým testom na papieri, ale že servírovať som Američanov vôbec nevedel. Lebo je jedna vec mať jednotky z angličtiny na strednej škole a je druhá vec robiť servis skutočným Američanom. Čiže ono to vyzeralo asi tak, že ja som sa naučil jednu základnú vetu. A to je Hi, my name is Daniel and I'll be your server tonight. To je, že ja sa volám Daniel, dnes budem váš čašník. No a potom na teba spustí Američan. Can I get chicken marsala with fettuccine alfredo, but can you substitute alfredo sauce for marinara sauce and a diet coke with no ice and whiskey on the rocks? Bratu chicken. To je všetko, čo ja som počul. Chicken dostaneš, tak ja ti nájdem. V počítači prvý chicken, čo som dostal, bratu, toto budeš jesť. Samozrejme, nespokojní, vracali jedla oprávnene. Ja som bol, že totálny manták v tom. Ja som seriózne vyberal náhodný chicken, aký som našiel. A dúfal som, že trafím ten chicken, ktorý on chce. Ďalej, čo povedal, že whiskey on the rocks, substitute fettuccine alfredo for marinara sauce, Není šanca. Hej, to, s čím príde ten chicken, toto dostaneš. To, že nemáš na výber pri mne, hej. No a potom samozrejme sťažujú sa, volajú potom manažérov, no a manažér si teba pozve do ofisu. Ale ja som mal tú výhodu, že ja som ani nerozumel, čo mi manažér vyčíta. Čiže ja tam sedím, ja tam počúvam, manažér ma kritizuje, ale
Chápem, že je niečo zlé, vidím, že sa neteší, výraz tváre viem prečítať, ale verbálne čo hovorí, aj viem, že ma kritizuje za to, čo pravdepodobne ten zákazník hovoril, ale ja som sa z toho nevedel vymagoriť ani vysomariť, lebo som proste nerozumel. Ale ono to potom na teba doľahne po tom mesiaci. Hej, že ty sa cítiš vyslovene medzi nimi ako idiot. A ty im nevieš vysvetliť, počuj, ja nie som idiot, len hovor ku mne po slovensky. Chápeš? Že keď rozprávame spolu po slovensky, ja som taký magoriač, sa zdá. Lebo potom už si ľudia robia srandu, stojač si všetko posral a tak ďalej. Samozrejme, nemyslia to zlé, ale staneš sa takým terčom posmechu, hej. No a potom som robil aj SBS včera v jednom bare, ktorý sa volal Two Stooges, to bolo vo Fridley, Minnesote a tam mi dali $10 na hodinu. Ja som neveril vtedy, že $10 na hodinu, lebo dovtedy som bol zvyknutý robiť na Slovensku za 2,50, 2 eurá a to boli brigády. A tam sme robili stále na stavbách a buď nám dali 2 eurá na hodinu, alebo euro 50 a vodku, alebo euro 50 a sme sa najedli s majiteľmi domu. Také dedinské díly. No a teraz mi prídu, že $10 na hodinu a v prvom rade som im neveril. Po zmene mi dali hneď $10, ale s tým, že tam nebol veľmi chaos ani bordel. Tam skôr moja práca bola organizovať biliardové stoly a biliardové tyče a uistiť sa, že stoličky nie sú odsunuté a tak ďalej. Čiže chodí dávať pozor na poriadok, v živote tam nebol žiaden problém, nikto sa s nikým nikdy nepobil a hneď po zmene mi platili. No a jak mi dali za 7 hodín $70, tak to naštartovalo vo mne 12-valcové motory. Hovorím, to je $70, ja som nevidel nikdy za 7 hodín. Plus v Olive Garden som zarábal 7,50 na hodinu, to bola minimálna mzda a plus tringelty. No tým, že ja som nebol dobrý čašník, takže som vytočil možno 12 na hodinu. Ostatní tam robili 20-25. Ale už to bolo dosť na to, aby mi to dalo motiváciu a potom po mesiaci som stavať odišiel a zmenil som prácu na PCA, to bolo Personal Care Assistant. A tam som sa staral o starších diabetikov a mal som špeciálne školenia na diabetes. Naučili ma používať inzulín, ako píchať inzulín, ako kombinovať dlhoúčinkujúci inzulín s krátkodobým inzulínom, Novolín, Novolog R sme používali, stravu, ako robiť diabetikom. No a tá práca bola veľmi jednoduchá, lebo oni by ma poslali za staršími ľuďmi, dôchodcami, ktorí len pozerajú toľko celý deň. Čiže keď si im dal raňajky a obed, ty si mal v podstate celý deň voľno. Takže som si na počítači robil veci a som stále hľadal cestu ku fitness. Chcel som sa stať fitness tréner, nie ako. Ne? No a tomu som venoval v podstate čas, ako som sa staral o tých ľudí na počítači, som si hľadal prácu niekde inde. Rok a pol mi to trvalo, či veríš, či nie, všetky fitka ma zrušili. Lifetime Fitness mi nedali príležitosť ani skladať u nich uteráky. Ja som začal s tým, že som poslal prihlášku, že chcem byť osobný tréner. Zamietnuté. Chcem robiť na recepcii. Zamietnuté. Chcem predávať memberships. Zamietnuté. Chcem skladať uteráky. Zamietnuté. Absolútne všade, v každom jednom fitku ma zamietli. Potom som išiel do Na LA. žiadnu pozíciu ti nedali šancu. Ani náhodou. LA Fitness. Prišiel som tam, pýtajú sa ma, aké mám skúsenosti s predajmi memberships. Ja absolútne nulové, žiadne. Tým pádom mi nedali ani šancu na hociakú prácu v žiadnom fitness štúdiu. No a potom ja som nejako amatérsky robil jedálničky za cash ľuďom, kde ja som chodil, ktorých som poznal vo fitku. Tak oni mi platili 50, 70, $100 kedy. Ja nemal som žiadne presné ceny pre nikoho, len som sa snažil dostať čo najviac cash z každého. Čiže keď som vedel dostať 70 za jedálniček alebo 100, tak potom takto som to bral. Ľudia mi platili okolo 20-30 na tréning, s tým, že nebol som ich oficiálny tréner, ale ako tréning partner, lebo za to by ma potom zase zabanovali z Lifetime Fitness, že im kradnem biznis. Tak som sa nejako snažil robiť tento biznis. No a potom som odišiel z PCA a stále som chodil do fitka. V tej dobe som aj súťažil v Minnesote. No a našiel som si prácu v Hasati. A toto bol čistý cirkus. To sme stiahovali dáta pre AT&T, T-Mobile a Verizon. Čiže jak to vyzeralo, ja som sedel v SUVčku a ja som bol technik. A na okne som mal asi 25 telefónov a tie telefóny medzi sebou komunikovali a stiahovali dáta z antény. No a ja som mal šoféra, my sme jazdili okolo 500 km denne okruhy, ktoré sme museli ukončiť. Aby sme pozbierali dáta z týchto telefonických veží. Táto práca bola riadená Indmi. V živote s nimi už biznis nebudem robiť. To není možné. To bol, ježiš, to si nevieš predstaviť, totálny chaos. Počúvaj, oni riadili celú operáciu z hotela. Hej? Holiday Inn. To bol ich hotel, kde mali sídlo firmy na 3. poschodí. Totálny chaos, káble porozhadzované po posteli, notebooky, telefóny, tam si mohol, že žiadna bezpečnosť, tam si mohol ukradnúť 3 telefóny, nikto by si nič nevšimol. Lenže potom oni aj taký istý chaos prenášali na svojich zamestnancov. Nikto nevedel, čo robíš. Ani kde si. Pamätám sa, raz mi volal manažer, že sa mám vrátiť okamžite do hotela. Ja mu hovorím, ja som 400 km od Minneapolisu. Mi hovorí, hneď príď, potrebujeme ťa. Trvalo mi dobre 4 hodiny dostať sa naspäť do Minneapolisu, prídem do hotela
A on mi hovorí, ty čo tu robíš, choď naspäť na okruh. Hovorím, však ty si mi volal, že sa mám prísť. On že nie, to už nepotrebujem. Hovorím, ja ti odstrihnem vajca, ti hovorím. Ja som sem 4 hodiny za tebou išiel, ty troger. Chápeš? Totálne nervy. Robili si z tvojho času úplnú srandu, potom ešte ti dávali prácu navyše. Bola to frustrácia, ale zároveň najviac platili. Hej, oni platili okolo, ja neviem, 30 na hodinu. Hej, nepamätám presne. Čiže stále to bol upgrade, ale tam si sa išiel pri nich zblázniť. Potom prišiel za mnou kamarát s nápadom, že si ide otvoriť firmu na strechy. Predávať strechy, to je veľká vec v Minnesote, lebo keď príde hailstorm, to je krupobytie a poničí strechy, tak tam sú veľké peniaze v poistných udalostiach. A mali sme jedného dobrého kamaráta, ktorý na tom robil milióny. A máme jedného šaleného kamaráta, ktorému sa podarilo zarobiť milióny dolárov, čisto Wolf of the Wall Street situácia, úplne šialene ich zarobil, šialene ich rozbil v Kolumbii, 30 prostitútiek v penthouse, Ferrari, Lamborghini, šialené životy vo Vegas, toto bol ten môj kamarát. Hej. Absolutná nestabilita, ale v tom bode ja som chudobný chlapec, asi mám našporený nejakých 15 000 na účte a teraz volá mi kamarát, hej, to je rodinný známy. To bol Slovák či Američan? Američan. A on je rodinný známy, to je najlepší kamarát môjho švagera. Hej, a volá mi, že ide si založiť firmu na strechy. No a ja som tu nemu úprimne vzhliadal, lebo on, aj keď minial veľa, on mal ten šialený biznis, pri ňom môže vystrelať raketa, či môže pri ňom vystrelať motika a zarobíš pri ňom 500 000, ani nevieš jak. To bol jeho život, hej. No dobre, tak som išiel s ním do toho, že si založíme firmu. Naše firemné auto bolo čierne Ferrari California 2016. Nie, to bola 2014 ešte, hej, vtedy to bol rok 2014. To bolo firemné auto. Do Ferrari California sme natrepali rebrík, ktorý sa dal takto stiahnuť dole a chodili sme po domoch, kde sme zaparkovali auto a klopali, že by sme mohli skontrolovať ich strechy. Počúvaj, akurát bolo krupobytie, prišli sme do krásnej, luxusnej oblasti, klopeme na domy. A ani ja, ani on nemáme skúsenosti. Ja som si myslel, že on to nejak premyslí. Že on vie, čo sa budeme pýtať, čo budeme hľadať a pozná strechy, alebo čo, ten typer vie piču. Absolútne nič nevie o strechách. Ja neviem nič o strechách. My jediní v čistom oblečení, všetci ostatní strechári už tam opravujú strechy, čo dostali zákazky. Mexičania v špinavých monterkách a tármi čisto biele trička s rolírikmi, vieš. S našou novou firmou z Distinctive One sa volala firma. A klopeme na dvere. Samozrejme, majitelia nám dali šancu ísť pozrieť na ich strechu. Na to začína celá halus. Prídeme do čierneho Ferrari, zoberieme rebrík, rozťahneme tento rebrík, oprieme od strechu. Ja som v živote po streche nechodil. Počúvaj, vidíme hore na strechu, strecha tak. V takom uhli. Ja kokot po 4 sa tam plazím. Vyslovene, že 0,5 kilometra za sekundu, ledva sa hýbem nohami, rukami. On za mnou len ma naviguje, chod doprava, chod doľava, ja celý roztrasený. Vyjde on a ja na strechu, teraz my sadneme na špic strechy. Tam sedíme jak dvaja chuj a nevieme sa pohnúť. Počúvaj sa, nevieme pohnúť, lebo na špici strechy ja som v živote nestál. Ty musíš mať špeciálne topánky na to, aby sa ti zarili do strechy. Ja Adidas, on Nike. Hej. Teraz my sedíme riťou na špici strechy. Všetci ostatní Mexičania, ktorí opravujú strechy po iných domoch, len fajčia cigarety, pozerajú na nás dvoch, jak chuj, tam sedíme s firemným autom Ferrari, tam všetci majú Fordy F-150 s poriadnym lešením, so všetkými nástrojmi, my nemáme nič. No a teraz, že musíme nájsť nejaké poškodenie na streche. Hej? No my jediné, čo sme mohli urobiť, je obhliadnúť sa okolo nás, kdežto oni všetci tam vystretí behajú po strechách, ja keby nič sa nedialo, majú na to špeciálnu obuv, aj styl, my nemáme balans ani obuv, tak len zadkom sa nejako šmykame po tých strechách a hľadáme niekde poškodenie. Našli sme poškodenie. Okay? Odfotili sme to. Jak zísť dole, tak toto bola absolútna halus. Ja sa šmýkam pozadku, idem ako pavúk, hej, s chrbtom ku streche a kamarát ma naviguje, že kde je ladder, to je rebrík. Hej, že len nohou som hľadal niekde rebrík, aby som sa tam mohol dostať. Nulové skúsenosti lozenia po rebríkoch. No, nejako sme to bezpečne zvládli. To, čo nám malo trvať asi 5 minút, trvalo asi 1,5 hodiny. Hej, zišli sme nakoniec dole, celý spotený, zadýchaný, biele trička prepotené, hej, špinavý od strechy úplne. Absolútna komédia. Takto sme sa snažili získať nejaké zákazky. Nejaké sme aj získali, ale to trvalo, že 3 mesiace, pokiaľ sme dostali nejakú zákazku a ja som nedostával zapletené. Ja mu hovorím, bratu, ja potrebujem cash teraz. Hej. No hovorí, no my máme tieto a tieto zákazky, poistné udalosti sú rozbehnuté, ale najskôr od 3-4 mesiace môžeme dostať cash. Hovorím, tak to je pre mňa veľa a musím ísť. Odišiel som, nezarobil na tom $3 milióny. A počkaj, ty sa s tým bavila sme, že čo to napadlo robiť strechy, keď vôbec nemal
potuchy, že čo tam ide? Ty by si ho musel poznať, pre Boha. Ten človek má úplne v piči. Jemu keby teraz tu sedel, on by rozprával ako profesionálny organizátor zápasov bez toho, aby vôbec vedel, čo to je oktagon alebo MMA. On má v sebe taký dar reči, že on keď začne rozprávať, s ním sa cítiš ako profesionál v danom priemysle. Hej, čiže ja som nemal šajnu, že on nevie nič o strechách a on samozrejme vedel, že ja neviem nič o strechách. V tom bode ešte moja angličtina nebola perfektná, ale on bol perfektný v tom, že v prvom rade vyzerá dôveryhodne, lebo je bohatý, obrovská luxusná vila, Bentley, Ferrari a tak ďalej. A on žije šialený životný štýl. On to všetko minie. A že on má na účte 0 a do 15. potrebuje 65 000 a on to fakt dať nenájde. A potom zase je v mínuse 20, že nulová stabilita. Čisto Wolf of the Wall Street, štýl života. Ja som sa od neho oddelil, on na tom zarobil $3 milióny, potom som sa treskal do hlavy, kurva, to mohla byť moja šanca, ale ja som si našiel potom príležitosť v 3M. Súťažil som, po súťaži prišiel za mnou jeden tréner. 3M je fitko. 3M je korporácia. To je obrovská korporácia, predstav si ako Google. Hej, oni vytvárajú, akože v tejto miestnosti je minimálne 300 produktov 3M. Hej, čiže oni vytvárajú komponenty v podstate na všetko materiálne. A takisto aj do vesmírnych lodí a tak ďalej. Prišiel za mnou jeden tréner po súťaži, že chcel by ma trénovať. Hovorím, OK, tak som sa s ním stretol, rozprávali sme sa a hovoril som mu akorát, že hľadám si prácu. Ale ja potrebujem prácu urgentne. Už som 4 mesiace bez príjmu, pomaly ťahám, ako predávam nejaké jedálničky tu a tam, ale to je LTT, aby som vytryl. Hovorím mu, hľadám si prácu, on mi povedal, že má netier v 3M, ktorá je na výberovom konaní. Že on mi môže nájsť prácu, hovorím, bratu, v 3M. Ja mám strednú ekonomickú školu zo Slovenska. Kde mňa zoberú do 3M? Však tam potrebuješ PhD, ADHD, MGR, USB, všetky tie tituly, ktoré potrebuje človek na to, aby ťa tam zobrali. Kde mňa zoberú študenta, alebo niekoho, kto skončil štúdium strednej školy, ani Slovania, Russia, hej? To je Rusko, že? On mi hovorí, neboj sa, my ťa tam dostaneme. Hovorím, OK, fajn. Hovorí, že potrebuješ dobrý životopis. No, niekoho s tým pozná. Moja sestra, hej, obrovský pes v korporačnom svete. Ona je v podstate najvyššia riaditeľka HR, ktorú môžeš nájsť v korporačnom svete Ameriky. No, volám jej, počuj, potrebujem pomôcť. Potrebujem jeden životopis. Stretli sme sa a vytvorili sme životopis, ktorý sa presne hodil na túto pozíciu do 3M a to bolo laboratórium. No my do toho života sme dali všetko a referencie na Slovensko. Samozrejme, budujeme SRO. Ja som vedel, že nejaká čierna šanika z Minnesoty nebude volať do nejakej slovenskej firmy, kde nevedia po anglicky, lebo tam bol dodatok ku tomu, že nerozprávajú po anglicky, aby si overila moje skúsenosti. Tým pádom ja som všetky svoje skúsenosti zhodil na Slovensko, že som sa sem prisťahoval len 2 roky dozadu, ale ja mám všetko, čo oni chcú. Neveril som tomu, prijali ten životopis a pozvali ma na interviu. Prišiel som na interviu, dali mi tam IQ testy, spájať kocky a koníky rozpoznaním, čo všetko a potom mi dali otázky. Prešiel som cez všetky testy a potom mi dali interviu. Hej? A sedia proti mne tá pani a pýta sa ma otázky, či mám nejaké skúsenosti s malými súčiastkami. Hovorím, pani, prosím, ja som v Košiciach vlastnil firmu na malé súčiastky. Samozrejme. Či mám skúsenosti s takými a takými tekutinami? Hovorím, ja som v laboratóriách pracoval po celom Slovensku. Jasné, že mám, pozrite sa na referencie, pozrite sa na životopis. Klamal som jedna radosť, lebo výplata bola $25 na hodinu na W2. To znamená, že za teba platia dane, plus mi sľúbili dentálnu poistku a zdravotnú poistku. V tom bode to pre mňa bola lotéria. Čiže ja som im povedal všetko, čo po mne chceli. Hej? No, lenže Eminem mal celkom pravdu, že dávaj si pozor, čo chceš. Lebo keď ma prijali, ja som prišiel prvý deň do roboty, ja som zistil, že ja som v piči. Mňa fakt zobrali do laboratória. A ja som to zistil, vieš, kedy? Ja som prišiel do roboty s tým, že však v pohode idem do roboty a ja som sa prezliekol do hazmat suit, do toho bieleho skafandra, s plynovou maskou na tvári, rukavice oblepené po tade, nikde nemohol prísť kontakt vzduchu s pokožkou, som išiel na vecko. A až som sa otočil, videl som sa v zrkadle a si hovorím, Dano, toto si dojebal. To Boh vie, čo sa tu bude diať. Ale čokoľvek sa tu deje, to bude seriózne. A oni na teba spoliehajú. Ja hovorím, bratu, mi nič horľavé do ručí nedávajte. Lebo toto by bol prúser, jedna radosť. Počúvaj, idem s manažérom, po chodbe a to bolo aj v Doom 3D, tam boli také obrovské dvere, ktoré keď sa otvárali, vydávali zvuk, že zavreli sa a také hrubé, hej. A to bola dlhá biela miestnosť a to bolo v Innovation. Ja som nebol priamo v centrále 3M. Centrála 3M to je pri diaľnici 694 East. Ja som bol v Innovation, to je druhá časť. A Innovation znamená, že tam vytváraš
tajné projekty. Ja s mojimi skúsenosťami z Ťahanovic. Som teraz v laboratóriu, kde robíme nejaké tajné misie. Lebo my sme nemohli vedieť, čo za produkt vytvárame a tento produkt cestoval do druhého laboratória a oni nemohli vedieť pôvod tohto produktu, ani čo z tohto produktu bude, aby uchovali v podstate tajomstvo čohokoľvek. To mohlo ísť do vesmírnej lode alebo čokoľvek. Tak my prídeme ku jednému laboratóriu, otvoria sa tieto obrovské dvere, manažer prejde prvý, otvoria sa druhé dvere a ide postrek, hej, aby ťa dezinfikovali. No a po tomto postreku sa otvoria ďalšie dvere a ja mám už srdce tuna. Hej, ja už toto viem, že je vážne, to som postrel, tu by som fakt nemal byť. No a teraz vojde ma traja výskumníci, prelievajú nejakú tyrkysovú tekutinu, traja držia jedno vedro a štvrtý ich kontroluje. Serem, toto musí byť kurva dôležitá tekutina. Čokoľvek sa tam leje, keď 4 to musia robiť, no uvidíme, kde dajú mňa. Hej. Teraz prišli sme na koniec laboratória, tam bol taký dlhý stroj. A ten má asi 25 metrov. Tam má manažer. Hej. Hovorí, no, tak tu je tento stroj a idem. Hej, otočil sa a išiel. A vtedy mi doplo, aha, čiže tento stroj mám ja operovať. 25 metrov dlhý. Pirát, počúvaj, tam boli budiky, je zo starých týchto ponoriek. Hej, to nebolo, že úplne nová technológia digitálna, nie. Naopak, to bola ešte tá staršia technológia, kde páčky si musel ťahať dole, takéto tlakometre, teplometre, akože všetky tie metre boli tým old school štýlom a nejaká ruská ponorka, hej. No ja som to mal na starosti. Hovorím, najlepšie, čo ja teraz môžem robiť, je nič. Nedotýka sa toho. Oni čakali, že ja spustím výrobu a ešte som nevedel, čo z toho stroja ide vtedy. Tak ja tam stojím. Po 15 minútach sa prídu pozrieť, tam stojím, nič, jak stĺp. Manažer sa ma pýta, všetko v pohode? Hovorím, hej, všetko v pohode, stojím tam. A ja, že tak sa potím, hovorím si, kurva, ja neviem, čo tu mám robiť, ja neviem, im to vysvetlím. No samozrejme, tým ľuďom netrvalo dlho, aby zistili, že som úplný idiot, hej. Tak prišli, zapli ten stroj, spustili celú výrobu a manažer ma volá, tu hovorí, že tu nakontroluj bublinky. Hej, ako vychádzajú bublinky z takej fólie. Toto zvládnem. A ja som mal takto držať fóliu, išla taká tmavo-žltá fólia z toho stroja, neviem, na čo to bolo, a keď tam bola bublinka, som to musel puknúť prstom. Hovorím, toto zvládnem, na to nepotrebujem vysokú školu. Hej. Takže idem, ale čo mi nedošlo, mne sa to zdalo ako ľahká práca, ale ja držím tú fóliu a idú bublinky, ja ich pukám a po 30 minútach mi horia ramena. Hej, že mám ruky vo vzduchu a horia mi ramena, ja to spotený v tom hazmasút s tou maskou na cistiach, držím tú fóliu, pukám bublinky, jedna radosť, a oni sa potom začali zrýchľovať, ja si uvoľním ramená, 50 bubliniek prejde, ja naspäť ramená, vieš, pukám, no a potom zastavili celú výrobu. Stoj, hovorím, čo? Hovorí, plno bubliniek prešlo, hovorím, Ježiši Kriste. No, dlhá story krátko, potom ma dali čistiť náradie. Hej, už zistili, že tento typek je totálne v piči. Že to čokoľvek povedal v životopise, nič z toho nie je pravda. No a umýval som náradie cez 2 páry rukavíc, totálne mi to spálilo ruky. Nevedel som, čo to je za tekutinu, ale definitívne to nie je dobrá tekutina. Ja som vtedy mal taký moment, sa pamätám doteraz, ja som mal vedľa vedúceho, bol tam vedúci a manažer, hej. A keď som umýval to všetko náradie v tej tekutine, pália ma ruky, ja som sa pozrel vedľa a to je, keby sa spomalil môj život, jak som videl toho kolegu. A on sa akorát napil z takej 7-Eleven obrovskej dozy Coca-Coly, napil sa, zakašľal, vyslovene, keby išiel umrieť a vypľuť dušu, taký pupek, diabetik, chrachľavý hlas. A ja si hovorím, no toto kurva moja budúcnosť nebude. Ja tu nemôžem byť. Hej. Ja som si uvedomil, že on bol tak hrdý na to, že v Turínem 25 rokov alebo 30 rokov si hovorím, ja na toto hrdý nemôžem byť. No, nebolo moje rozhodnutie, že to nebude moja budúcnosť. Hej. Vyhodili ma po 3 dňoch okamžite. Plus mal som tam tiež incidenty, lebo ja som bol v príprave na súťaž, tak ja som si zobral do laboratória, som si zobral jedlo a som sa schoval za stroj a som jedol. Hej. A jak ma našli, oni ma tak vypičovali, že toto je sterilné prostredie, tu musíš dávať, nesmieš tu byť žiadne jedlo, na jedlo máme pauzy, ja mu hovorím, ja mám súťaž, o 10 musím jesť. Úplný chaos. Vyhodili ma stavať. A potom som si našiel prácu na Craigsliste som našiel prácu v Mini Fitness. A konečne som dostal príležitosť vo fitness priemysle. Čiže keď som prišiel do Mini Fitness, to bolo v Minnetonke. Edina, tam je Highway 7, je tam jedna križovatka a na tej križovatke je také malé business centrum a v tom business centre bolo Mini Fitness. A to bolo veľmi malé štúdio na fitko a slúžilo to viacej na osobné tréningy pre bohatých ľudí. Čiže v jednej časti boli osobné tréningy a v druhej časti boli skupinové tréningy. Ako ma tam prijali na interviu, prišiel som, pamätám sa, to bolo o 9 ráno,
prišiel som do toho štúdia, vojdem dnu a vo vnútri, že nádherná mramorová podlaha a veľa bielej tam bolo, luxusná fontána s takým obrovským zrysovaným černochom, príjemná hudba, nové kožené gauče, pozriem sa, Apple technológia všade, hej. Zrejme, tu sú peniaze. Pred týmto fitkom boli zaparkované auta rôzneho typu. Bentley, Range Rover, Maserati, Ferrari. Toto je moje prostredie, tu chcem byť. Ja som mal vtedy Acuru TL 2002, krásne som si ju tam zaparkoval. A vojdem dnu a mi hovorí, že Amiš bude o chvíľu s vami. Hovorím, OK. Sedím tam, čakám, či on dokončí osobný tréning a to bol majiteľ. Hej. Teraz vyjde Černoch z toho fitka, no ten človek má, že 2,15 m preboha, asi 145 kg na typujem 9% tuku, vôbec žiaden tuk, hej, hovedo človek, ja mám 1,90 m, ale ja mi podal ruku, on mi zožral kompletne celú dlaň, dieťa ujovi, vieš. Hovorí, že poď so mnou. No a potom sme sa dosť priateľili na tom, že on bol Francúz, ja Slovák, imigrant. Vravel som mu o tom, čo robím, súťaženie mi tam pomohlo, lebo on poznal niektorých kulturistov, Charlesa Griffina a podobne z Los Campeones. To bola ešte jediná lokalita na Franklin Avenue, čiže on tam poznal ľudí, ja som tam poznal ľudí, tak konečne som sa o niečo chytiť a mi dal šancu ako osobný tréner. Lenže on mi nepovedal, že ja budem musieť doniesť nový biznis. Hej, on mi dal šancu ako osobný tréner s tým, že bude platiť za pratanie $6 na hodinu a za shadowing, za učenie sa, tiež takisto $6 na hodinu. Tak ja som sa učil od iných trénerov, za to mi platil $6 a potom celý deň nič. Hej, a mu hovorím, mami, že ja potrebujem minimálne kilo na deň. Akože $100, ja to neprežijem. Tak som pratal celé dni bez jeho vedomia. Celé dni som šuroval podlahu, okná, stroje som umýval, lebo som potreboval nabiť hodiny. A on prišiel za mnou po týždni a mi hovorí, Dano, ty tu máš 45 hodín odprataných. Toto štúdio tu nemá čo pratať 45 hodín. Amiš, buď to zaplatíš, alebo idem preč. Ja musím nejak zarobiť. Ja si tu na silu hľadám prácu. Tak potom mi dal jeden skupinový tréning za $16 na hodinu a už si v hlave počítam, ok, dostanem 16, plus mám 3 shadowings, to je ďalších 18, plus popratám, čo je 55 tu urobím za deň, že už trošičku sa to začalo rysovať. Potom mi dal asi 2 skupinové tréningy a pomaly som sa začal učiť, ako funguje tento fitness business. A on mal tých luxusných klientov, ktorí platia za 200, 250 na tréningy, hej, majú pravidelné splátky mesačne na $3,5 tisíc, ja tam sedím s tou handrou. To bola osobka 1 na 1 už. Správne. Osobka 1 na 1 a ja tam leštím to sklo s tou handrou a ja pozerám na nich, ako tam trénujú. Ja sa to sa dá, že dá sa tých 200 na hodinu. Ja som v hlave kalkulujem, ten typek trénuje, že 8 klientov denne. Len z osobných tréningov 1600 a to si presne nad tým rozmýšľam, ak umývam to okno a pozerám na nich cez okno a trénuje svojich klientov. Takže začal som dostať viacej bootcampov a potom prišiel za mnou a mi hovorí, Dano, dám ti $100 províziu, ak dostaneš nového klienta do bootcampu. Čo hovorím, $100 provízia, OK. Teraz hodil som všade inzeráty, Living Social, Craigslist, na Facebooku, na Instagrame, všade som postoval, že prvý týždeň zdarma príďte a začal som predávať. A teraz som mal 2-3 bootcampy, čo sú skupinové tréningy, ale ja som tam mal 2-3 nových ľudí, ktorí prišli na môj inzerát. Po bootcampe som nedával pozor na nikoho, len na tých nových, prihlásil som ich, 3 kg. Na jeden bootcamp si hovorím, OK, teraz sa už hýbeme, čiže už zarábam 300, hej. Plus tých 55 za všetko ostatnú prácu. Po obede zase bootcamp, zase 2 noví, zase 200 provízia. A si hovorím, OK, čiže tu nie sú peniaze v trénovaní, tu sú peniaze v predajoch. No vtedy si mal vidieť, akože všade som rozhadzoval, letáky som roznášal do každého fitka, aj tak neznášam, ale oproti v LA Fitness ma neznášal, lebo chodil som tam po ploche, dával som ľuďom letáky, vyhodili ma tam aj niekoľkokrát, dal mi tam ban, hovorím, jebem vás, ja potrebujem klientov, tu som behal po Amerike, ja kurča bez hlavy, všade som roznášal letáky, v zime som pozoval pri ceste bez trička, s nápisom týždeň zadarmo, do kaviarne som chodil na schvál s nápisom tréner, chrbtom ku ľuďom, lebo Minnesotania sa chcú rozprávať. Ty si tréner, kde trénuješ? Hovorím, tu na cez cestu máme mini fitness, po týždeň máme zdarma. To bol môj štýl. Nej? A zrazu som začal zarábať na týchto províziách 100 za klienta. Celý kontrakt bol 1200, to bolo 100 na rok, z toho mi Amiš dal 100, on si nechal 1100. Tip-top systém. A ja som takto začal zarábať 500, 600, 800, raz 1000 padla za deň, si hovorím, wow, konečne som sa dal dokopy. Potiahol som to chvíľu, kúpil som si nejakú EZO smyčku, kúpil som si nejaké oblečenie, dal sa z časti dokopy. A potom jeden deň mi Amiš volá, že musí ísť do Chicaga, či mu môžem trénovať klientov. Hej? A ja hovorím, OK, tak koľko klientov? Hovorí 9.
Hovorím 9 a že dostaneš 25% z celkovej sumy. A si hovorím, títo ľudia platia 200, či ja dostanem 50 na hodinu a mám 9 ľudí. To ešte predtým, ja pôjdem trénovať klientov. Si hovorím, ja tam dám 1500 za deň. Hej. Nedal som 1500, dal som okolo 1300 za deň. Ja si hovorím, tiež sa nenahnevám. Pozerám sa teraz, že fajn, čiže v osobných tréningoch s tými predajmi tu sa dajú zarobiť dobré peniaze. 30-40 tisíc na mesiac plus minus. Tak som to počítal v hlave. Samozrejme, že by každý deň vyšiel. Hej. Ale ja som sa tam skamarátil s tými klientmi, bol som priateľský a Amiš on chcel prirodzene vystúpiť z fitness priemyslu. A mi hovorí, vieš čo, trénuj tých mojich ľudí a ja chcem rozbehnúť nový biznis v Chicago. Mal vtedy nejakú appku, na ktorej pracoval. Tak ja som rástol ten bootcamp a trénoval klientov jeden na jedného. A konečne som začal zarábať poriadne peniaze. Ale potom za mnou Amiš prišiel a mi hovorí, Dano, je fér, že dohodíš nový biznis aj na osobné tréningy, pretože som ti dal klientov zdarma. Ty zarábaš obrovské peniaze. Hovorím, no počkaj, ja trénujem tvojich klientov v prvom rade. Hej, ty môžeš teraz cestovať a z môjho pohľadu ja ti nič nedohľujem, že to nie tak funguje v biznise. Hej, ja som ti dal príležitosť zarobiť, je na tebe, aby si donesol nejaký nový biznis. Hovorím, a povedz mi konkrétne, nechoď okolo omáčok. Hovorím, dones nových ľudí na osobné tréningy. A jak? Kurva, ty bereš 250 na hodinu. Deti zoženiem ľudí za 250 na hodinu. Amiš. Čo to je šialené, to je nenormálna cena. Hovorí, dá sa to, veľmi dá sa to. V tom ma nechal. Čiže ja som si YouTubeoval predaje, ako zistiť, kde dostanem týchto ľudí na 250 na hodinu. A to bolo stále v Minnesote ešte všetko. Správne. A to bolo najväčšia výzva, akože to bolo zlyhanie za zlyhaním. Hej, tento kontrakt predaj, to boli 16 000 kontrakty na osobné tréningy. To je, keby som chcel predať nejakú Toyota Yaris. Hej, vyslovene to ide, že za osobné tréningy, ale skúšal som Living Social, Facebook, Instagram, Craigslist a tak ďalej, všetky lokálne stretnutia. Chodil som na v Maserati robili túto fashion show, modnú prehliadku, tam som išiel na modnú prehliadku, odprezentovať sa tréner, tam budú bohatí ľudia, nič, žiadneho klienta som nedal dostať. To už sú moc veľké peniaze, hej. Jedného dňa som bol v Lands & Baileys na obed. To je obchod, kde sú drahé potraviny. Idem tam okolo potravinových proteínových tyčiniek a tam stojí taká staršia pani a drží proteínovú tyčinku. A idem okolo nej a hovorím, pani, táto tyčinka, to nie je najlepšia. Prečo má strašne veľa sukralózy, tam máte 18 gramov vláknin, to budete prdieť do stihových táto tyčinka je lepšia, prirodzené ingrediencie, bielkoviny sú z vaječných bielok a tak ďalej, som jej vysvetlil rozdiel. A tak pozerá, túto si mám kúpiť, hovorím, hej, túto si kúpte. No a vy odkiaľ to všetko viete? Hovorím, ja som tréner, trénujem tu na oproti, na Crossroad Highway 7 a 365. A ona hovorí, ja som videla, tam je nejaké fitness, alebo čo je presne ten mini fitness. Hovorí, videla som to, ale nikdy som tam nebola, ale taký čas to navštíviť. Ja všetko naučím, aj v rámci stravy, pomôžem vám schudnúť, zatrenujeme si spolu, príďte ku mne na free assessment, tak sme to volali. Hovorí, no dobre, tak prídem. Oči sa mi rozžiarili úplne, vytiaľ som telefón hneď kedy. Ne? A dohodli sme sa na deň a čas. No ja spotený, úplne hotový, hovorím Amišovi, mám svoj prvý assessment, hej, že povedz mi, čo mám robiť. Tak mi predložil zmluvy, ja mám vysvetliť zmluvy a tak ďalej. No a asi hodinu predtým sme si prešli cez taký mini tréning, lebo on chcel, aby som zvládol predaj sám. Nechcel byť súčasťou. Tak ja si hovorím, OK, sedím tam a tam boli také obrovské presklené dvere v kancelárii a ja vidím také bledomodré Bentley Continental GT bez strechy akurát zaparkuje a vidie tá pani, vošla na recepciu, že hľadám Daniela a ja mne srdce tu hovorím si do píče, to je reálne. Teraz jej mám predať plán za 16 000, hej. Vošla pani, no a začali sme sa baviť, ona úplne humorná, v pohode, len ja som bol nervózny, nevedel som sa kontrolovať. Bola to veľmi intenzívna situácia pre mňa. Až dotedy si trénoval za tieto peniaze vlastne ľudí? 25% na hodinu z toho som. Akože áno, ale oni platili vlastne tú full sumu. Tak. Ale táto pani bola nová pre štúdio. Všeobecne to. Ja som ju dotiahol, ona nebola oboznámená s podmienkami štúdia. Nevidela, koľko čas stojí. Bola na mne urobiť tú dobrú prácu, aby som mi to vedel vysvetliť. Čiže ja som tam sedel, plus angličtina a kontrakt. Angličtina sú dve úplne rozdielne veci. V živote som predtým po anglicky kontrakt nevysvetľoval. Ale jak som začal, trošku som sa pri nej uvoľnil, ja som videl, jak ona je v kľude a ona sa stále sústredila len na jedálniček a kalórie a cvičenia a nič viac ju nezaujímalo. Tak to je dobrý začiatok, hej, že kontrakty a také veci nezaujímalo, to bola moja slabá stránka vtedy. Vysvetlil som, ako to u nás funguje, booking, kde budeme mať tréningy a mali sme vtedy, myslím, že to bolo My Mindset appku alebo niečo také, kde sme si, klienti si sami bookovali
tréningy, to som jej ukázal, teraz dojdeme na poslednú stranu, ja som videl tam ceny siaret. A tam pri cenách, tam bola rovná sekcia kreditky. Že ja musím zobrať kreditku, naťukať to do systému a tým pádom je prihlásená. Ja ona dá podpis. Ja som začal vysvetľovať ceny, mne normálne hlas sa roztliesol. Si hovorím, no dobre, tak cena za celkový prodaj 16 472 $. A to, že problém som to mal vysvetliť, bolo nejakých 16 400 niečo dolárov. Ročné. To bolo polročné. Polročné 16 000. Hej, 16 000 kontrakt, áno. A ona pozerá na mňa, OK. Hovorím, čo? Ja som bol tak v piči z toho, ja som nevedel, že existuje človek na planete, ktorý má 16 000 na osobné tréningy. Hej, no OK. Vybrala kartu a vyslovene skoro to zo mňa vypadlo, že čo? To fakt ideš zaplatiť. Hej. No mi dala kartu. Zapíšem tam informácie karty, rozdielal si to na 6-mesačný splátok, aj každého prvého je bude sťahovať, odišla, hej. Manažerka Ashley už pozerá, že čo ja, hovorím, predal som. Yes. Ja pozerám teraz províziu z toho, mi sľúbil, koľko tam bolo, 10% mi sľúbil províziu za predaj, plus to bola moja klientka, čiže beriem 25%. Čiže ja som dostal 1600 plus 50 na hodinu. Vtedy som mal vyslovene, že to je, keby si nakopol 12-valcový motor, ale si kurva teraz položím kompletne všetky predaje. Hej, to agresia, radosť, motivácia. Počkaj, čiže iba ja to prepočítam teraz, čiže ty si vlastne dostal za pol roka 4 000 od jedného klienta a plus 10%? Nie, ja som dostal z toho celkového kontraktu 10%. Čiže zo 16 000 $, ktoré ona podpísala, ja som dostal 1600. A potom som dostával, ako ona chodila, za každý tréning sme jej sťahovali. Tréningy, ktoré si kúpila, tak fitku išlo 150 a mne 50. Áno. Tak. Čiže ale tam som samému sebe dokázal, že ja to dám. Lebo doteraz predávať 16 000 kontrakt, to bola nejaká... Nebolo možné v mojich očiach, ale tým, že ja som to zlomil, tak vtedy ti hovorím, to taká agresia do mňa vošla v predaju, hovorím, na matky si pojebete, teraz všetci tu budete chodiť. Teraz všetci bohatí z Minetonky tu budete chodiť, lebo idem absolútne bomby v predajoch a ja som bol vtedy, že od rána do večera všade, v obchodoch na voňavky, v fitness centrách, kde som kradol klientov, v luxusných predajoch, ten regál na proteínové tyčinky, tam dobre, že som si nezaložil stan. Odvtedy kaviárne, všetky tieto luxusné miesta som stále obehal, aby som čo najviac klientov doniesol. Potom sme urobili jeden verejný bootcamp. Takže keď si netrenoval, si zháňal klientov. Neustále, non-stop, každý deň, 24/7, ja som spal 4 dní v týždni vo fitku. Do mňa taká motivácia vošla, ak som videl, že ja som schopný predaja a že aj mne vyšlo tých 16 000, že tam som sám išiel proti sebe. Že spal by som, mne sa ani niekedy neoplatilo chodiť domov, lebo ja som robil ešte SBS-kara v Wild Bills, ktorý už nie v Stooges, a vzdialenosť bola 1 hodina po diaľnici. A niekedy sa mi neoplatilo ísť domov sa vyspať, tak som išiel rovno do fitka, o 2:00 som došiel po bare, spal som tam 3 hodiny na gauči a potom som otvoril fitko, otvoril sa, že nič, že som prišiel prvý do roboty. Ale to mi nevidel ani majiteľ, pokiaľ ma neprichytil jeden klient. Ale dlhá story krátko, sme urobili jeden verejný bootcamp, ktorý mal byť na obrovskom futbalovom ihrisku. Ashley mi hovorí, potrebujeme na to veľké halo, veľkú reklamu. Už tam bol Griffin, čo je v podstate teraz súťaží na Olympii. A bol tam ešte jeden tréner Jared a potom ďalší tréneri. A spoliehali sme sa na to, že Griffin obrovské meno v Minnesote, mali by ľudia prísť a ja som sa spoliehal na hlavne Craigslist, v tej dobe mi išiel, že tam dotiahnem nejako ľudí zadarmo na bootcamp. Ale tu bola idea. Zoskupiť veľa ľudí zadarmo na futbalové ihrisko a potom to zobrať od nich telefónne čísla a e-maily, aby sme ich mohli pozvať na bootcamp zadarmo ku nám na prvý týždeň a potom ich konvertujeme na klientov. Čiže rozposlali sme všade inzeráty, e-maily, Craigslist, Living Social, každý to dal svoj Instagram, Facebook a podobne, ale nejako sme neevidovali, že ľudia by mali záujem. Tak vtedy som povedal Ashley, že nech mi dá vytlačiť, to boli také banery, také mini banery, ktoré som zapichol rovno pri diaľnici, ako je exit na Highway 7. Hej? No ja som vyšiel tam, vybehol som sa, zaparkoval svoj S8 krásne na diaľnici, vybehnem vonku, zapichujem banery. A zapichol som 3 až vyslovne ku exitu. 3 hodiny na to. Mi volá šerif. Hej. Že tieto banery sú nelegálne, lebo to je ilegálna reklama, ktorá sedí na pozemku štátu a nemám zaplatené prenajaté miesto. Hej. Že
že za to budem pokutovaný, nech sa okamžite dostavím na policajnú stanicu. Hovorím si, OK. Vedel som, že toto mi neprejde len tak, ale ja som mal iný plán. Spoliehal som sa na to, čo mi išlo stále, a to urobiť sa hlúpým imigrantom. Hovorím, pán policajt, veľmi sa ospravedlňujem, ja som netušil, že tieto banery sa nemôžu takto dávať. V mojej krajine, ja som to takto robil bežne a tá hovorím, mňa nezajíma, tu nie si vo svojej krajine, okamžite sa dostávate na policajnú stanicu alebo bude na vás a už potom následky. Hovorím, pán policajt, veľmi sa ospravedlňujem, už sa to v živote nezopakuje. Mojím jediným cieľom je doniesť mesto Minnetonky do zdravšieho životného štýlu. Chceli sme zoskupiť ľudí v našom lokálnom parku v Minnetonke, urobiť z toho jeden príjemný nedeľný deň pre ľudí, ktorí sú samozrejme ubytovaní v Minnetonke a podobne. A stále som to zhádzoval na to, že pre komunitu sme chceli robiť niečo prospešné, nech sa ľudia hýbu, že my stojíme za tým, aby ľudia boli zdraví a fit. Či veríš, či neobmečilo ho to? Hovorí mi, okamžite choď zobrať tie banery. I hneď. Hovorím si, bomba. Skočil som do auta, vytiaľ som banery, ale ja som teraz niečo získal. Ja som mal 4 hodiny zadarmo reklamu na Highway 694, ako sa vychádza na exit. My sme tam doniesli cez 160 ľudí. Cez 160 ľudí sa ukázalo a tam sme potom začali predávať viac a viac potom tých bootcampov až nakoniec. V podstate z tých bootcampov sme konvertovali ľudí na osobné tréningy. Amiš to celé potom postral, začal spávať s klientkami. Tam z toho vznikla obrovská dráma. Pritiahol 4 ženy, každá si myslela, že je tá jediná. Potom všetky jediné sa spolu dali dokopy. Nastalo zasadanie komisie ženského rodu, kde rozhodli, že Amiš je kokot, my odchádzame, hodili nám papiere na stole, výpoveď, rozšírila sa dráma, ľudia začali odchádzať a takto skrachovalo celé fitko. Čiže ja som si potom založil vlastný biznis a robil som všetko, čo som robil pre neho, ale už som bral 100% pre seba. OK. Kde prišlo to, že si potom, vlastne si v Las Vegas teraz, jak prišlo k tomuto, že si prišiel do Las Vegas, že sa rozhodol, že ideš do Las Vegas z Minnesota? Keď som sa oženil. Lebo ja som vedel, že ja skončím vo Vegas už od 2014. Ja som prišiel na dovolenku do Vegas, ja som sa pozrel doprava, doľava a ja som vedel, že toto je miesto, v ktorom zomrem. To bolo jednoducho jasné. Ale už bolo veľmi ťažko pre mňa odísť, keď som si už tak vybudoval stabilitu v Minnesota. Mhm. Ale teraz, keď som sa oženil v 25, sa nevieš čo, buď teraz alebo nikdy. Lebo keď ja donesem ženu do Minnesota a tu zapustíme korene, v živote sa nepresťahujem. Tak potom sme išli do Vegas a môjim plánom bolo rozbehnúť to, čo som bol v Minnesota. Už to poznám, áno, ja viem. Behať po ulici s letákmi poznám. Predajať si fitko, bo je smiešne niečo, čo som nepočul. Hustle, jesť vajcia a nič viacej, okrátiť sa. To všetko som poznal, samozrejme, ja už som mal dosť peňazí na účte vtedy. Ja už som investoval a tomu som sa ešte nedostal. A počas toho celého bodu, ako som mal tých bohatých klientov, oni ma koučovali v biznise a v investíciách. Čiže oni mi prvýkrát som založil účet u Vanguard s klientom Johnom Greenerom, ktorý mi ukázal prvýkrát S&P 500. Ja som myslel, že investovanie na burze je len pre nejakých bohatých ľudí v oblekoch a musíš ísť do nejakej sklenenej budovy za okrúhlym stolom si s niekým podať ruku, čo ti bude hovoriť pol hodinu o niečom, čomu nerozumieš. Až potom som zistil, že vlastne nakupovanie na burze je na telefóne v apke. Hej. Čiže vtedy som pochopil, že aj mňa sa to týka. Ten ma naučil investovať, šporiť si. No ja som našporil decentné peniaze v tom bode, čiže keď som išiel do Vegas, už som mal dosť peňazí. No a potom prišiel COVID, korona a nedalo sa rozbehnúť to, čo mi bolo známe, čiže som bol čisto závislý online. OK. Môžeme dať tie začiatky vo Vegas. Ja som tam niečo ešte chcel sa opýtať a teraz mi to vypadlo. Čo? Ale povedzte začiatky vo Vegas, aké boli. Predstavy. Mal si asi nejaké vízie už z toho, že si v niečom skúsený, že už niečo máš na účte, že pravdepodobne to bude ľahšie ako v Minnesote? Presne tak. Už som mal skúsenosti, už som vedel, ako dostať ľudí, už som mal fitko, kde budem trénovať. Všetko som mal, lenže čo som nemal, bolo povolenie, pretože počas covidu si nemohol nič používať, ani fitka, ani si zákaz, čo si mal tie 6 feet a tak ďalej. No všetky tie reštrikcie mi zničili moje plány. Ľudia ťa poznajú, hlavne na Slovensku, dlho si nahadzoval videá o carnivore strave. Kde vzniklo to, kde si sa vlastne presedlal na tú carnivore stravu? Bolo to už v tej Minnesote, jak si trénoval, alebo pri tom prechode? Začiatky Vegas. Toto som chcel. Toto som vlastne, bolo to, čo som chcel, že kde si ty prišiel k tej carnivore diete? 2019. 2019 až? Áno. 2014 ja došiel do Vegas. 2014 na dovolenku, ale 2019 som sa presťahoval. Nie, 2020 som sa presťahoval do Vegas, ale Carnivore ja som sledoval už dlhodobo. Okay. Carnivore som sledoval od 2016, keď bol Sean Baker ešte na London Real. A ja pozerám, že je tu nejaký lekár, ktorý hovorí o tom, že máš jesť len mäso, je blázon. Ja vtedy
typická kulturistická strava, ovsené vločky, proteín, vaječné bielka a tak ďalej. Ale prosím ťa, jebne ho dať na infarkt. Hej, proste není možné, že toto môže fungovať. Ale potom som bol viacej zvedavý, tak som si to začal viacej študovať, viacej som sa o tom naučil, praktizoval som to na sebe, dali sme mojej žene dokopy Króna úplne. Hej, tam úplne mohla fungovať bez humíry. Ja si hovorím, čiže keď ja mám také výsledky, moja žena má také výsledky s Krónom, ktorý bol nestabilný doteraz, prešli sme si totálnym chaosom pri jej ochorení. Jaké to bude na klientov? Tak som to aplikoval na klientov a dostávali sme výsledky, že bom. Hej, tak potom som o tom začal verejne hovoriť, ale že ja Carnivore som študoval a sledoval už od 2016, ale začal som o tom hovoriť už od 2020, lebo prvé 2 roky, do 2018 som sám nemal dosť materiálu na to, aby som tomu veril, že to funguje. A až od 2020, keď som o tom začal verejne hovoriť, už som mal vedomosti, už som mal výsledky, už som vedel presne, o čom budem rozprávať a ako to funguje. Ako si to aplikoval do tej praxe teraz? Ty si robil, vlastne si začal, vo Vegas si začal študovať Carnivore, takže si to spojil s tými osobnými tréningami. No. A ja som začal trénovať ľudí s variabilnou rezistenciou. To sú tie expandre s tyčkou a tak ďalej, čo si ma videl možno cvičiť na Instagrame a podobne s tým. Jo. Teraz som sa dostal do pozície. Spetla šťastie. Je COVID. Všetci vyhľadávajú nejaký zdravý životný štýl, každý panikári, bojí sa o svoje zdravie, každý chce robiť maximum pre svoje zdravie. A ja vo facebookových skupinách som začal propagovať tento smer v amerických facebookových skupinách. Explodovalo to. Ja som vyhral lotériu. Tieto tyčky. Toto bola lotéria. To ja som, že za 2 dní zarobil viac, ako celé 2018. To si nevieš predstaviť. To ma odjebalo na totálne inú dimenziu financií. To, že za 2 dní sa mi rozpadol celý môj coachingový systém. Ja som mal vtedy online klientov, ale ja som nemal systém prispôsobený na také kvantum ľudí. Ja som nečakal, že ja poviem Američanovi, že pošle mi $4,500 na 6 mesiacov, on to urobí. OK. Urobí to 15 krát denne. Dobre, a tak nám to trošku aj popíš, jak to vlastne prebehlo, že čo, že jeden deň sa zobudil ráno a čo sa dialo? To nebolo, môj kamarát John Jatwish, s ním som sa stretol, boli sme na večeri a hovorí, že vieš čo, moji ľudia používajú tento produkt, my sme sa, či to ešte takto poviem. Ja som trénoval s tými tyčkami a gumami dlhodobo a pridával som videá do skupín amerických. A on si ma všimol. Potom, keď sme sa presťahovali do Vegas, mi písal jeden deň, že čau, budem so svojou ženou vo Vegas, či sa chceme stretnúť spolu s nimi a ideme na večeru. A ja, že OK, no tak sme išli rovno do Alexis, čo je pri Paris a to má rovno krásny výhľad na Bellagio fontánu, luxusná reštaurácia, si dobrý luxus si vybral, ty vieš. No a prídeme tam, spoznáme sa, bavíme sa a on hovorí, že páči sa mi, že trénuješ a teda, že ty si tréner, hovorím, hej, som osobný tréner, že môj plán bol trénovať to ľudí, ale tak bohužiaľ nejak to nevychádza kvôli covidu. Hovorí, no ja mám v mojich skupinách, že ľudia trénujú tak, že gumím treskajú v fackových policách, nevedia používať produkt, že kľudne tam natáčaj videá, že môžeš ich kľudne trénovať, keď chceš. Ja som ešte vtedy nevedel, čo to bude znamenať. Hej. No a tak on ma pridal do skupiny, povedal, že keď niekto potrebuje osobné tréningy a neviete používať tento produkt, napíšte Danielovi. Ja som povedal, že som otvorený na prijatie nových klientov, postoval som tam viac a viac videí a ako náhle on postol ten status, že ja som oficiálny... To v tej skupine iba uzavretej. Všetko v uzavretej skupine. A v tejto uzavretej skupine postol, že keď chcete, najmite si Daniela, on vás naučí s tým cvičiť, bratu, lotéria. Toto som nečakal, za 2 dní sa mi rozpadal coachingový biznis. To, ako preberám platby, to, ako si zapisujem klientov, ja som vtedy manuálne písal klientov do knihy, online klientov. Meno, pomočka, koľko platí na mesiac, pomočka, koľko, ktorého má splatnosť. Hej? A ja som si to takto kontroloval zošiť. Ja som nabral také kvantum klientov za také ceny, že to ma odpalilo. Ja hovorím, za 2 dní som zarobil viac až za 2018. Tam mi trochu jeblo. Hej? Tam rovno na 3 dní potom idem do obchodu, pýtam sa ženy, lebo žena chcela auto, žena chcela Mini Cooper. No ja hovorím, dobre, idem do obchodu, ja som Mini Cooper. Príjem naspäť na Corvette, že ZL6, 750 koňová vytuningovaná Corvette, kabriolet, hej. Proste som vošiel do predajne a pozerám, toto je brutál športové auto, hej. Príjem naspäť domov, žena mňa pozerá, toto nie je Mini Cooper. Hovorím, ja viem, idem naspäť. Idem pozrieť Mini Cooper, nesol som Mercedes biely, hej. Čiže nakúpil som plno a tam mi fakt trochu jeblo. Som kúpil asi 10-12 aut, ktoré som fakt nepotreboval. Hej, rôzne. Počkaj, to sa bavíme o dňoch teraz. To sa bavíme, hej, tam v priebehu 3 dní ja som rovno utekal do predajne si kúpiť auta, hej. Ale samozrejme to ma prešla. Počkaj, že on ťa dal do skupiny, objednajte si Daniela, kto chcete a o 3 dní si čo kúpať Corvetu? Uh-huh. A bielý Mercedes? Hej, brat, Nespravil si to v jeden deň. To boli 3 dní.
Bratu, ja som mal $3,500 na jeden program a ja som prihlásil cez 60 klientov za 3 dní. To bolo, ja som od rána do večera prihlasoval ľudí na konzultácie, nový coaching a toto pokračovalo, táto vlna intenzity pokračovala až do konca 2022. A do konca 2022 vtedy sa to začalo spomaľovať. Mhm. Hej, a ja som toto celé obdobie využil na to, ja som si kúpil pár aut, ktoré boli zbytočné, ale plus samozrejme, keď sa pýtaš na to, či som stihol vygenerovať za tie 3 dní na tie 2 autá, na Mercedes a na Corvettu, hej, to je odpoveď. Ďalej ja som stále mal tiež z minulosti, pamätaj. Hej, čiže nebolo tak, že to boli pre mňa čisto nové peniaze. Ďalšia vec, že tento šialený generátor peňazí pokračoval v tom najintenzívnejšom období covidu. A koncom 2022 už sa to pomaly začalo spomaľovať a nejako sa to ustálilo. Lenže ja som tie šetri peniaze investoval. Ja som nakúpal Palantir, ja som nakúpal Bitcoin, ja som nakúpal všetky investície, ktoré sa vtedy oplatili. Koľko si nakúpil bitcoinov? Veľa. Tak... v tej dobe. Viac jak 10? Hej. Viac jak 10? Hej. Viac jak 50? To je jedno. Čakaj, povedz nám už, keď si tu. Povedz. Jednu vec ti poviem. Hej. Tomu som predtým nerozumel, ale to, čo hovoril DJ Khaled, že keď máš prvých pár miliónov, chceš to každému ukázať. Hej. A potom, už keď sa dostaneš do určitého finančného bodu, už si necháš pre seba, koľko máš peniazí. Počkej, pár miliónov dolárov? Alebo... Hej. Prvé, keď dostaneš 1, 2, 3 milióny dolárov, chceš sa ukázať a flexuješ na internete a či si frajer a tak ďalej, dobiješ si ego. A potom sa dostaneš do finančného bodu, kde si radšej necháš pre seba, koľko máš peniazy a čokoľvek si ľudia myslia je pravda. A ja som to nechápal vtedy, keď som videl to video Khaleda, ale teraz tomu chápem. Že čokoľvek si myslíš, to je skutočná pravda. A keď si myslíš, že mám 5 eur, to je pravda. 100 000 eur, to je pravda. Lebo v určitom bode už nechceš tak dávať na vedomie tie financie. Uh-huh. No, takže v tom bode bol Bitcoin, čo sa stal v podstate najlepšie. Čiže 50 plus? v tom bode sa stal Bitcoin najlepšie výkonným asetom, ktorý som vlastnil portfólio Palantir hneď za tým, čo je v dnešnej dobe. Diversifikoval som portfólio a spoznal som strašne veľa ľudí online. A niektorí klienti pracovali presne na burze v investíciách, či ja som s nimi uzavrel dohody, že oni mi budú posielať signály, čo mám kupovať a ja ich budem koučovať. Hej, či oni signály, ktoré mi posielali vtedy, že teraz nadobudli ďaleko väčšiu hodnotu, ako keby som ich trénoval za cash. Čiže keby som ich trénoval za cash, neoplatilo by sa mi to až tak. Až potiaľ som sa sám nezačal vzdelávať v tom, to hovoril Charlie Munger a Warren Buffett, že využívať druhých ľudí, nech ti posielajú signály je OK, ale tam zase ti chýba naučiť sa ten vlastný skill, analýzy firmy, pozrieť si balance sheets, pozrieť si, že či je to zdravie firmy dobré, či burza odpovedá tomu, ako je na tom finančne firma, alebo burza len prepadla nejakému chaosu, zase Forbes Magazine alebo New York Post niečo pridal, čo bolo stresujúce a padla burza, ale firma je na tom skutočne finančne fajn. Čiže tam sa naučíš fakt, že rozlíšiť, že čo je hodnota na burze a čo je to skutočná firma, sú dve úplne rozdielne veci. Lebo burza môže kľudne odpovedať aj len panike na trhu. Kebyže sa máš klasifikovať do nejakého burzového odborníka, tak sa kde stanovíš od 1 do 5? 2,5. 2,5? Čiže taký lepší priemer? Hej, lepší priemer. Dobre, takže máme rok 2026. Čo v roku 2026 skúpiť na začiatku roka? Alebo do akých akcií investovať, aby som v roku, čo ja viem, 2040 si povedal, že to bol dobrý biznis. No momentálne, čo ja som pridal do svojej skupiny investičnej z $0miliónov.com, tam boli krachy v technologickom smere, tam bol Microsoft za veľmi dobrú cenu, on krachol niekde na 400, bol tam PayPal, čo sa pamätám, musel by som pozrieť do skupiny, aby som poslal tie signály. PayPal krachol na nízku cenu, viem, že bol dosť podcenený a stále Adobe bolo takisto za dobrú cenu. Kvôli tomu, a to je zase Adobe a krachlo. Hej, vyšla AI, technológia, tak všetci spanikárili a predali Adobe. Lebo už to bude používať Photoshop, keď bežní ľudia môžu používať AI. No ale Adobe to dobehol a hodil AI systémy aj do Photoshopu a tak ďalej. Hej. Čiže znova obrovský krach na burze a nič to spoločné so zdravím firmy nemalo. Hej, Adobe na tom bolo finančne dobre, sledoval som ich balance sheets a podobne. Čiže čo všetko momentálne sa oplatí kúpať a postupujem pravidelne do svojej skupiny z $0miliónov.com. Na týždennej báze, lebo vieš, ako aj ty investuješ. To zaujíma, áno, sem tam. Ale vyššie ja investujem cez Revolut. Revolut? To není dobrá platforma asi na to. Že ideálna, tak. Že lepšie sa asi zaregistrovať niekde na nejakej... Čo používajú moji klienti, to je buď eToro, HTB alebo Interactive Brokers. Hej. OK. Revolut to v podstate nepoužívam, nepoznám. To je... OK. A poznáš akcie NIO? Čínska automobilka? Hej. A čo? Hej. NIO, ale to dávno som kúpil, Ježiši Kriste. Ja som to nakúpil, neviem, jak dopadli, preboha. Ty si ich kúpil?
Strašne moc. Išli dole či hore? Išli, akože odkedy som kúpil, išli aj dole, ja som počas nakupoval, lebo ja verím, že vystrelia, akože dúfam. Takže mám ich dosť, akože dosť. Tak pre niekoho to je, by povedal, že strašne moc, niekto povie, že to je málo, Aha. ale to je taká môj černý koň, že keď vystrelia tak, jak dúfam, tak budem bohatý raz. Aha. OK, poďme ďalej. Ty si začal vlastne z Carnivore Stravy si trošku prešiel na vzťahy a financie. Čo ťa, keby kde zase prišla táto cesta, že ja teraz už Carnivore, my sme sa o tom spolu bavili, ty si hovoril, že už o Carnivore som rozprával všetko, že som objavil nejakú reelsku starú, kde som hovoril o brokolici alebo o niečom, teraz to nepamätám. Červenej repe. A niečo si hovoril o červenej repe a si povedal, že dobre, musím sa sám seba akoby posunúť, čo by malo byť v tom životnom jedálničku, posúvať sa, tak si sa rozhodol pre túto dimenziu vzťahy a investície. Počas toho ja som spolupracoval s ľuďmi, vieš, takže 12 rokov koučovania ľudí vo smere fitness, stravy, ty nadobudneš nejaké medziľudské vzťahy a počúvaš, na čo najviac ľudia doplatili. No ty keď si vytvoríš ten osobný kontakt s tým klientom, ty počúvaš jeho problémy a zistil som v podstate, že chlap musí ovládať 3 základné. A to je financie, strava, fitness a medziľudské vzťahy. Lebo medziľudské vzťahy vedia doručiť devastáciu života na úplne inom leveli. Čiže ty musíš ovládať medziľudské vzťahy, mužsko-ženská polarita. Mm-hmm. Musíš byť vo forme, pretože chlap potrebuje finančnú, emočnú a fyzickú silu na to, aby bol šťastný. Čiže finančnú silu, respektíve fyzickú silu naberieš skrz silové tréningy, dobrá strava. Emočná sila skrz porozumenie, skrz emočnú inteligenciu, skrz otvorenie perspektívy na to, čo skutočne medziľudské vzťahy sú, čo je v podstate stále určitý štýl transakcie. A potom finančnú silu skrz biznis. Ale finančná sila tá ide až posledná, alebo čo z toho, že ti poviem, jak máš zarobiť, keď ti to aj tá žena všetko zoberie pri rozvode. Čiže tam treba tú hierarchiu správne. No a ja som prešiel z Carnivore na medziľudské vzťahy v prvom rade, lebo Carnivore contentu má 1 000 000, ktorý je natočený. Ja som tam publikoval cez 6 000 reels v 2 jazykoch. Dlhodobý content máme spolu natočený. Live streamov mám, že asi 3000 hodín na Facebooku natočených. Čiže tieto informácie sú stále dohľadateľné. A začal som sa venovať tomu druhému, čo každý člen musí ovládať, to sú medziľudské vzťahy a už pomaly zapájame do toho aj financie. Čiže ja som toho zástanca, že financie, fitness a medziľudské vzťahy musí absolútne každý ovládať na to, aby mal kontrolu nad životom. Financie. To je taká zaujímavá téma, to sme si už bavili o tej akcie. Ja som videl, však ja trošku sledujem, videl som jedno reelsko, kde hovorí, že ale k financiám sa môžu vyjadrovať iba ľudia, ktorí majú na účte 1 000 000 a viac. Že za tým si stojíš. 100%. Ale tým tvrdíš, že máš 1 000 000 na účte. A tým pádom by to nemalo byť pre teba problém zdokladovať. OK. Hej, ukážeš nám, že či máš cez 1 000 000 na účte? Hej, ja som na to robil reels, že otáčaš moje karty proti mne. Hej, no tak poďme na to. Poďme na to. Teraz tam uvidíme. No som zvedavý. 2 účty, OK. No, tu sa prihlásime. OK, toto je prvý účet, to môžeš prečítať na hlas. Zober kľudne do ruky. Ukáž. 894 160? Yep. Dám ti druhý účet. Peniaze, ktoré nosím vo vrecku, tie mám poistené na 2 účtoch. Lebo tento je poistený. Počkaj, nebol nejaký screenshot niečoho? Ešte raz mi to ukáž. Nieš? Ešte raz chceš? Ne, ukáž ten druhý teda. OK, teraz ti ukážem ten druhý. Chvíľka napätia. No, a tu máš... OK. Tu na dole máš total balance. Tu máš total balance. Total balance 263, 299. No, a pod tým prečítaj. Ešte pod tým sú 2. Pod tým sú dlhy a úvery voči bankám. Koľko je tam? 12 200. Nie, dole choď. Dole ešte myslíš, dole. Tam máš 0 a 0. Áno, to je 0 a 0. Áno, ty myslíš toto, že to není... Úvery, že mi neukazuješ úvery, požičky, áno. Tam je to všetko. Koľko dlhujem bankám, koľko mám. Áno. Čiže tam máš dlhy 0, total balance 263, tam máš 1,15 mega. Ešte keď veľmi chceš ďalších 200 000 ti ukážem. Ale toto sa budem musieť prihlasovať. Teraz si posielaš na účet. 3, 6. Teraz rovno. Ideš na Vermozel, pošleš si peniaze. Poslať Pirátikovi trošku. Na kávu.
No dobre, takže peniaze zarábaš. Hm. Čo ťa inšpiruje teda k tomu, aby si točil tieto videá? Že bereš to ako... Prečo to ešte ďalej robím? No, že prečo to ďalej robíš, no? A v prvom Alebo rade, ďalej, že... No, povedz nám. jak Prečo to- ide na dôchodok? Áno. No. Že prečo napríklad nejdeš na dôchodok? Pretože si povedal, že máš veľa investované, máš nehnuteľnosti, čo si hovoril. Nehnuteľnosti, celé portfólio. A toto je len cash, ktorý držím pri sebe bežne. Ja to hovorím vo svojich livestreamoch, že ja mám choré perspektívy na to, čo je to bezpečie. Hej, ja som raz urobil investície a my sme zišli dole na cash na $500,000 na účte a ja som mal valné zhromaždenie doma so svojou ženou a so všetkými psami. Všetkých som verejne informoval o tom, že ideme šetriť. Odteraz jeme len vajcia, odteraz jeme len mleté červené mäso, žiadne stejky, pokiaľ nezarobím naspäť peniaze, ktoré som akurát investoval. Lebo si mal pod $500,000. Som mal $500,000. $500,000. Hej, a to bolo pre mňa absolútny alarm, v hlave panika, hej, to bolo vyslovene seriózne zhromaždenie rodiny, kde som musel vysvetliť, aká je finančná situácia, lebo akurát som investoval peniaze. Hej, neminul, ale investoval. Ja som mal trochu na začiatku to jebnuté obdobie, čo sme spomenuli s tými autami, ale ja som sa hneď prefackal, spätne. A okamžite som začal tlačiť peniaze do investícií. Plus ja som investoval v 2014. Ja mám už dekádu za sebou. Hej, čiže niečo sa podarilo, že 2020 a viac, len investovať viac a viac do toho istého systému, čo som mal už rozbehnutý. Čiže najviac celoživotné peniaze som zarobil na Trumpových tarifách. Hej, to teraz bolo apríl 2025. Keď Trump zavesil tieto tarify a urobil prepad burzy, hľadím si, teraz som pripravený. Toto je prvýkrát v živote, keď som kurva pripravený. Taký tiež na určite, že dovidenia. No ja som každé ráno tlačil obrovské peniaze do burzy. Obrovské peniaze. Burza sa zotavila do 2-3 mesiacov. Sa pamätám, myslím, že vtedy som sa vrátil zo Slovenska. Ja som prišiel do Ameriky, pozriem na telefón a sme tam. A teraz som fakt, že trafil. Takže toto bolo to obdobie, kde si zarobil najväčší tvoj kapitál? Zatiaľ celoživotné peniaze, hej. Keď sa bavíme v krátkom období, to bolo, že to neustále šporenie toho kvanta, investícií, ale ja sa riadím radami Warrena Buffetta, že nie si nikdy 100% investovaný. Aj keď je burza v krachu, hej, stále si nechávaš nejaký cash na stranu, investuješ 60% zloženého cash, sleduješ, či ešte krachuje burza, ale nikdy nie si 100% investovaný. Ale keď prídu príležitosti, ako boli Trumpové tarify, tak nebudeš mať čo investovať. No ale ja som sa presne na to pripravoval, že pozri sa, ušla mi jedna šanca v živote, to bol Bitcoin 2014, 15, 16. To si musel byť nejaký ITčkar, aby si o tom vedel. Ja som sa o Bitcoin nedozvedel do 2000, koncom 2016 a potom som robil chybu, ja som ho predal. A potom som vstúpil znova. Hej. Čiže Bitcoin za môj život mi ušiel. Potom na začiatku covidu, ešte predtým, jak som išiel do Vegas, investoval som, ale nemal som až taký kapitál, aby to urobilo masívnu zmenu. A si hovorím, vieš čo, niekde ešte nejaký krach príde a na ten ďalší budem pripravený. A to boli Trumpové tarify. A teraz som pripravený. Natlačil som do toho absolútne všetko. A to ma odpálilo v podstate na dimenziu, kde sme dnes. Ale ja mám obrovské ciele. To som chcel opýtať, že aké sú tvoje ciele? Že či máš nejaké ciele, že chcel by som ho naučiť, ja neviem, 10 mega, alebo 50 mega, 100 mega, že či je nejaká cifra. 1 miliarda. 1 To je cieľom. 1 miliarda. Mám celý život čo robiť. Roboty bude. Tá 1 miliarda sa dosiahne ako? Aký je tvoj plán na to? Tá vízia, tomu, jak sa k tomu dostaneš? No a toto zistujem každý deň. Na tom pracujem každý deň. Čiže to je, jak bolo s tými tréningami, že vlastne to prišlo, jak som povedal, jak slepých huslám, ale že pretože človek, ktorý má otvorené oči, to iba uvidí tú príležitosť. Takže čaká, že čo život zase priplynie. Na tom pracujem celý deň. Ako miliarda, rozdiel medzi multimilionárom. Multimilionár je hocičo od 2 do 999 miliónov. Hej? To je multimilionár. Od 2 miliónov do 999. Rozdiel medzi multimilionárom a miliardárom je, že gigantický, to je vyslovene z mesiaca na Mars, že ty ani nevidíš. Ja som stretol v živote 3 miliardárov. To je úplne iná liga. To je, že oproti multimilionárom, to je, že deti sme pre nich. Hej? Ja som stretol 3 a ich 2300 na svete. Čiže je to úplne iná dimenzia, úplne iná liga. Manifestujem, robím to, čo stále, predstavujem si, vizualizujem si tú budúcnosť a ten vesmír to nejak posklada dokopy. Len dôležité je,
ja, čo som sa naučil za svoj krátky život, je dôležitá je tá konzistentnosť a vytrvalosť a neopustiť z tých snov. Že stále to mať na mysli, pripisovať k tomu pocit, vizualizovať to, manifestovať to, zaspávať s tým pocitom, budiť sa s tým pocitom. Keď otváram svoje štúdio, otváram ho s tým pocitom, s tou víziou. V tejto chvíli okrem investícií sa venuješ stále coachingu? Už nie až tak. Čo je teraz tvoj hlavný príjem? Alebo čo ti robí najväčšie peniaze momentálne? Ono to bude kombinácia medzi coachingom, doplnkami, peptídmi a nehnuteľnosti ako tak. Ja, to bude teraz taká kombinácia medzi. Hej, už stranda, lebo ja to už ani tak nesledujem, keď ti mám pravdu povedať. Ja každý jeden deň sa len zoberem, idem do roboty a uvidíme, kde čo jak príde. Hej. Čo znamená, že Daniel Maďar ide do roboty? No, dám si košeľu a idem do svojho štúdia. Čiže teraz ty pracuješ hlavne akože na tom sociálnom statuse? Áno, na sociálnych sieťach, to bolo jedno, čo som si dal, že toto idem teraz rozbehnúť vo veľkom, nech sa misia šíri, nech sa slovo šíri. Ale ja v rámci tých live streamov, ako streamujem, otvorím videá a tak ďalej a medzi tým mám konzultácie a odpisujem na správy. Najväčšiu zmenu, čo urobilo v mojom živote, kde fakt som sa dostal do veľkej organizácie a do mnoho lepšej kontroly nad svojím životom, je keď som začal brať svoju prácu vážne. Ja som to teraz robil na gauči. Hej. Teraz od 2026 ja som zorganizoval, zoradil kompletne celé štúdia, hej, v podstate ako tu sedíme, mám 3 štúdia doma a považujem to za prácu. Ja sa ráno oblečiem, vyslovene takto ako som a idem do práce. A tam už odpovedám na e-maily, odpovedám na správy, robím telefonáty, natáčam streamy, natáčam reelska a sám si to všetko editujem a tam som vyslovene fyzicky v robote. Odkedy ja som to začal brať takto seriózne, tak nastala veľká kontrola nad tým, čo sa deje a stabilizoval sa veľmi tento príjem. A niektoré dní to môže byť viacej suplementov než coaching, niektoré dní viacej coachingu ako suplementov, potom tam máš tie nehnuteľnosti na prenájom, potom dividendové príjmy. Takže ty vlastne tými reelskami naháňaš vlastne keby ľudí na nejaký coaching skupinový? No, pointou celých reelsov je dostať ľudí na dlhodobý content. Lebo v dlhodobom contente nájdeš skutočne hodnotu. Tam pochopíš pointy toho, čo sa snažím povedať. Čiže krátkodobý content je skôr na vytvorenie určitej pozornosti. A tento krátkodobý content presmeruje ľudí na dlhodobý content a z dlhodobého contentu ľudia potom idú do tvojich programov. Hej. Potom máš slovenské programy a americké programy. No a stále ja pokračujem v tých skupinách amerických. Toto sa nikdy neskončilo. Nie je to ani zďaleka to, čo to bolo 2022, ale ako pre obyčajného človeka, hej, že to sú neskutočné palky. Čo je to aj teraz, povedzme, hej. Ale mňa stále vyskakujú mi videá s tými gumami, že cvičíš, chodíš do fitka ešte? Ja, do fitka som, to už od 2019 som nebol vo fitku. Už iba zaboxovať si ideš do fitka. Hej, raz za týždeň. To vidím, že chodíš spárovať. Piatky tuším to je? Piatky. Raz za týždeň, no. Tak keď poviem za teba do Vegas, tak ma zobereš. No jasné. Tak v mojom fitku tam všetkých pozabíjaš, lebo ja nechodím do profesionálneho fitka. Ale... O to lepšie pre mňa. O to lepšie pre teba. O to lepšie pre teba, ale potom tam sú fitka, kde aj ty si dobre zašportuješ. Ja som pozeral ten Decision vtedy, keď som chcel ísť. Ja som im aj volal. Že by si prišiel. Aha, ja som, v pohode, $150 chceli za permanentku. Čo, mesačnú? Aj. To je málo, nie? Aha. Na Ameriku, to je super. Že to som platil v Tajsku viac, než 500 som platil na 3 týždne, koľko to bolo v tom Bangtau. Som si, že to už bolo. Doteraz sa pamätám lebo tiež som bol prekvapený. No. Dobre, jak vnímaš teraz teda ten sociálny status seba, čo sa týka Slovenska, Ameriky? Riešil si, viem, že začiatku iba slovenské videá, teraz vidím, že už pridávaš viac toho aj v angličtine. Tak jak to pokračuje, či to rastie, nerastie, jak to vnímaš toto? Na Slovensku pekne stabilne. Čo ja som si najviac všimol na tých sociálnych sieťach, lebo ja som veľmi nepravidelne robil na sociálnych sieťach. A odkedy som zahrnul pravidelnosť, to sú 2 reelská denne, tak slovenské sociálne siete pomaly plynulo, rastú. A americké sociálne siete, tým, že ja som prešiel na content z cvičenia na vysvetľovanie, totálne ma zničil. Že tam som mal cvičiace videá s gumami, kde niektoré trafili 7 miliónov, 8 miliónov, 5 miliónov sledovaní, 101 000 lajkov, 50 000 lajkov na video, že zo pár takých hitov som mal a zároveň to potom všetky ďalšie videá s tými gumami ťahalo, ale ja som potom zmenil content, lebo bratu, ja ti tak poviem, už som ďalej v živote. Hej, ako byť len ten tréner bez trička, ktorý cvičí. Vieš, čo je na peniazoch? Zaujímavé. Že môžeš robiť čokoľvek chceš a ľudia si myslia, že skutočná hodnota peňazí je v tom, že si kúpíš luxus,
To je len byprodukt. Hej? A skutočná hodnota v tom, je, že môžeš poslať ľudí do piče a robiť si, čo chceš. A vtedy som sa pozrel na svoju situáciu a si hovorím, ja už nie som ten istý človek. Ono slúžilo to na určitú etapu, na tých 5-6 rokov, ale ja potrebujem vybudovať väčšie programy, ktoré sa sústredia na viac, než len na cvičenie a biceps a hrudník a tak ďalej. Chápeš, že mám tam väčší komplex informácií, ktorý viem doručiť ľuďom, čo je ďaleko väčšia hodnota, ako kombinácia toho fitness, aj financií, aj medziľudských vzťahov v jednom programe. Čiže keď som zmenil tento content a začal som rozprávať po anglicky, že tie videá, akože pozerá moja mama a moja sestra jedine. Je to totálne ťa algoritmus znuluje a máš tam, že 10-20 lajkov, kdežto predtým si mal celkom decentné čísla. Takže ten americký algoritmus, za tomu som nechcel veriť, že algoritmus sa správa inak v iných krajinách, ale tu som mi to potvrdilo, že ako náhle som prešiel z natáčajúcich videí cvičenia na hovoriace, idem úplne od nuly. Čiže ja keby úplne od nuly som teraz začínal v Amerike. Tak a konzistencia bude cesta, áno. Pozri sa, ja keď zdochnem, tam budem pridávať tie videá. Ešte som sa chcel opýtať, teraz naberáš slovenské skupiny, americké skupiny, oni si to zaplatia, sú v tej skupine, áno? To oni si, to členstvo, aké by platia. dmcoaching.sk, áno. OK, dmcoaching.sk. OK, a teraz cena je rozličná, či rovnaká pre tie trhy? Áno, Američania budú platiť viac. Určite. Tam ešte tento program nemám, ale ja som mal stále všetko lacnejšie na Slovensku. OK, povieme aj ľuďom, aká tam je cena? 30 eur na mesiac. Tam dostaneš prístup k absolútne všetkému. Všetkým mojim tréningovým plánom, jedálničkom, inštruktážnym videám o carnivore, o cholesterole, inzulínovej rezistencii, senzitivity a tak ďalej. Venuješ tam aj nejakým komentárom pod tým a nejakým dopomáhaš tým ľuďom potom ešte nejak podrobnejšie? Každý týždeň odpovedám otázky a odpovede Okay. v skupine iba. Hej, to sú uzavreté, nie verejné. Potom tam máš všetky videá na manipuláciu, ako pozerať na svet cez oči predátora, ako sa vedieť zastať samého seba v konverzácii, keď si povedzme zatlačený do kúta, ako zvádzať ženy, ako používať očný kontakt, ako vytvoriť v ženách túžby, hej, aby ťa chceli. Ako v ženách vyvolať pocit túžby. Ako vyvolať žene v pocit túžby? No v prvom rade naháňať ženu je zlyhaná technológia. Spravíme si takú víš, jak sa povie, také predielo si dáme. Že kto by chcel navštíviť na tú možno skupina rozmýšľať, tak teraz mu to môžeš tak trošku... Stať sa chlapom hodnoty. To je krok číslo 1, lebo je úplne nepochopené, jak funguje randenie medzi mužmi a ženami v modernej dobe. Doba ťa učí, že máš naháňať ženy. To nefunguje. Najlepšie funguje dynamika medzi mužom a ženou, keď žena naháňa chlapa, toho, po ktorom túži. Čiže ty musíš byť chlap hodnoty. Lebo žena ťa bude rešpektovať, len jej na to musíš dať dôvody. Kto si? Čo robíš? Väčšina chlapov nevidia, kto sú ani kam smerujú. Čiže v prvom rade musíš byť chlap na misii, presne tak, to učí stoicizmus. Aj na tej literatúra Marcusa Aurelia, Zinov, Seneca, máme tam Aristoteles a mnoho ďalších múdrych ľudí. Čiže chlap musí mať misiu a musí vedieť, kam kráča. A ďalej chlap musí byť kompletný sám o sebe. Žiadna žena nechce prísť a doplniť chlapa a byť jeho chýbajúca polovička, ak ti to diktuje spoločnosť, to je pičovina. Logicky to znie dobre, ale emočne tomu neodpovie. Hej? Každá žena hľadá chlapa, ktorý je kompletný sám o sebe a dokáže kráčať životom sám. A tento chlap sa stane niekým, ku komu ona je priťahovaná. Ona sa pozrie, wow, tento chlap má misiu, disciplinovane pracuje, ne? Je stále v centre svojich emócií, nie je rozhádzaný. On je stabilná hora, žena emocionálne počasie. Žene sa menia emócie, chlap sa na ňu nenapája. Ona si organizuje svoj chaos u toho chlapa. To je príťažlivé, atraktívne. Žena sa cíti vypočutá, porozumená a potom zvádzaná. Hej, svojim vlastným chlapom. A toto ju priťahuje. Čiže takto v žene ty vytvoríš túžbu, že ty sa staneš chlapom hodnoty. Si v centre emócií, necháš ju vyrozprávať sa. Žena, keď tebe niečo cíti, bratu, ústa sa jej nezavrú. Neustále bude rozprávať. Stále má niečo, čo chce povedať. Hej? Keď žena nič necíti, pol slova ti nepovie. Marta, povedz dačo. Marta, čo nehovoríš? Nič necítim. To je žena, ktorá nič necíti. Pol slova ti nepovie, ale keď žena niečo cíti, všetko chce vykomunikovať, lebo ona si prirodzene organizuje chaos zo svojej stabilnej hory. A chlap je to centrum. Žena nechodí za tebou, aby si vyriešil jej emócie. Žena chodí na to, aby si zvládol jej emócie. Vypočuť, porozumieť. Vypočutie znamená, si otvorený, čiže fyzicky, normálne máš otvorené ruky, príjmaš informácie, udržíš očný kontakt, necháš ženu vyrozprávať sa. Porozumenie nastáva vtedy, keď ty chápeš, prečo sa cíti, ako sa cíti. Keď sa dokážeš pozrieť na situáciu skrz jej oči
A chápeš, prečo sa cítila z tej danej situácie, ktorú opisuje tak a tak a tak. To ženy majú neskutočne atraktívne. To považuje za neskutočne atraktívne. Keď žena je vypočutá, porozumená, nohy sa prirodzene roztiahnu. A toto vyvoláva v nej túžbu byť pri nej. Kurva, ja si budem musieť zaplatiť tých 30 €, lebo ja vždy Janku poviem, že neprežívaj to tak a rob. Tak dneska som jej to povedal chuďatku, teraz mám výčitky, vidíš? Hej. Lebo, no. Najlepšie vám vypočuť, porozumieť. Ako vypočul som a povedal som, nech to neprežíva, že ty len rob, čo ti poviem. No, žena, súčasťou ženskej energie je... To nebola dobrá. Nie, totálne. Nevadí, som to dojebal, hej? To opravíme u mňa v coachingu, to nie je Dobre. Ale tak... Dáš mi zľavu aspoň, ja som chudobný. Dobre. Ďakujem. 30 je priemerná, 28,90 dohodnuté. Euro 10 zľava. Nedá ani mne zľavu, vidíš. Dobre. Počúvaj, čiže Jedne správu. základom, čo je to vypočutie a porozumenie. Aha. Hej? Lebo žena, prirodzene, ženská energia Bohom daná je komunikácia a spojitosť. Hej? Komunikácia a spojitosť. Žena potrebuje komunikovať, nadväzovať puto, emocionálne puto a udržovať si, v prvom rade vytvoriť si emočnú dôveru a potom udržovať si emočnú dôveru. Hej? U svojej stabilnej hory, čo je jej chlap. Čiže žena musíš umožniť ďalej pokračovať v jej komunikácii emócií k tebe. Pretože to je prirodzená ženská energia Bohom daná. To je, keď sa žena pri tebe cíti dobre. Stále ti má čo povedať. Ešte len vidíš z domu, už máš o nej 2 nevidené reelska. Lebo v prvé, keď vidí nejaké vtipné reelsko na Instagrame, pozrie sa, môj chlap by sa zasmial, bum, a rovno ti ho pošle. Keď ťa žena miluje, jej pozornosť neustále smeruje k tebe. To je, čomu žena skutočne emočne odpovedá. Keď je žena emočne vypočutá a porozumená, vtedy sa nohy roztiahnu. A je fyzicky dostupná. Chápeš? Veľa chlapov mi príde s problémami, že moja žena mi nechce dať 2 mesiace, 3 mesiace, moja žena nepotrebuje sex. Hej, není vypočutá a porozumená, to je základný problém. Dobre, tak budem predplatné a budem sa učiť. Urobiť svoj vzťah ešte, posunúť o level vyššie, lebo sme si mysleli, že máme dokonalý vzťah a teraz som zistil, že nemáme asi. Ako prirodzene, čo môžeš čakať od dlhodobého vzťahu? To je humor, výpomoc, spolunažívanie. Jasné. 3 základné veci. Ono tam sa nedieje nič viac, lebo ono na začiatku vzťahu vy ste regulovaní dopamínom. Ty máš dopamínu odpoveď stále, keď sa stretávaš s týmto človekom. Cítiš to obrovské vzrušenie. A to je vyslovene, keď si pichol 20 mg heroínu. Celý svet je ružový. Ježiš, on je všetko, čo som kedy chcela. Lenže fáza dopamínu trvá 9 mesiacov. A ľudia si to pletú s láskou. A to nie je láska. To je len hormonálna odpoveď k tomu, že si stretol dobrého dílera. Hej. Ty nemiluješ toho človeka, ty miluješ ten pocit, ktorý pri ňom cítiš. Čiže v tejto fáze dopamínu je všetko stále najlepšie, najružovejšie, najvyššia sexualita, vtedy od ženy počuješ, aký s tebou bol najlepší sex v živote. Ja keby to nebolo pri každom, pri kom cítila tento dopamín, ale v pohode. Ďakujem, zoberiem kompliment. Hej. A po fáze dopamínu nasleduje fáza oxytocínu. Oxytocín je skutočné puto. Hej. Oxytocín spája ľudí dlhodobo. Najsilnejšie prepojenie oxytocínu je od matky ku dieťaťu. Hej. Nikdy sa ti nestane, že matka príde do škôlky, pozrie sa a dneska mi dajte toho malého černocha, hej, a vybere si iné dieťa. To nie je možné. Stále ide matka vyzdvihnúť svoje vlastné dieťa zo škôlky. Oxytocinom pripútaná ako svojmu malému dieťaťu, aj keď je tam 20 ďalších malých homo sapiens. Hej, že keby to nebolo hormonálne a emočne prepútané, tak ľudia si povyberajú rôzne deti na ten večer, hej, a idú domov. Nie, neexistuje. Oxytocín je presne ten hormón puta. A od matky ku dieťaťu je najsilnejší. A takisto to vzniká aj v romantickom vzťahu, že namiesto dopamínu tých prvých 9 mesiacov, tých šialených, wow, všetko je úžasné, nastane oxytocín a tam už to ľudia volajú, že realita, alebo že normálny vzťah. Chápeš? Oxytocín je hormón puta, ale jeden problém je s ním, že je to nuda. Úplná nuda. Oxytocín ti nedá pocit vzrušenia, vibrovania. Bože, toto je neskutočné. A tam veľa ľudí padá na ústa, lebo si myslia, že sa odmilovali. Ja už necítim takú lásku ako na začiatku. Je to biochemicky nemožné. Že po 5 rokoch budeš cítiť to isté vzrušenie a dostaneš tú istú dopamínovú odpoveď od svojho partnera, ako si dostal na začiatku. Je to biochemicky nemožné, lebo tvoj mozog si zvykol na tvojho partnera, tým pádom už nedostávaš tú istú dopamínovú odozvu. Na to, aby si dostala tú istú dopamínovú odozvu od žena alebo chlap, musíš vymeniť partnera. A ľudia si myslia, že to, čo cítili na začiatku, je láska. Nie, ty si bol len sfetovaný. To je všetko, čo sa deje. To bola hormonálna odpoveď k tomu, že si našiel nového partnera podľa svojich predstav. Lebo ty nájdeš plno partnerov, ktorí nie sú podľa tvojich predstav, nedostaneš ten istý dopaminový hit. Ale čo potom ty odporúčaš? Alebo čo by si čo tým ľuďom poradiť? Že zabudnú na ten pocit? Nechceť ho znova?
budeš musieť vymeniť partnera. Budeš musieť, ale keď ho nechceš vymeniť, tak čože, uspokojiť sa s týmto, že už takto o tomto bude život? Vedieť prečo. Vedieť, čo hľadáš a Mhm. prečo to hľadáš. Ty si myslíš, že ty hľadáš lásku? Nie, ty hľadáš fet. Len o tom nevieš. OK. Mhm. Chápeš, to je Lebo to dopaminové vyprchá do toho správanie. istého stavu vlastne. Do toho istého stavu. To je takisto ako hrať automaty, brať drody, to je dopaminové správanie. Vyhľadáš viac dopamínu. Takisto aj sexualita. Hej, najprv sa vyspíš s jednou, s dvoma, s troma, so štyrma, s piatimi, hej, že za týždeň. Už jedna žena není dosť posteli, potrebuješ trojky, štvorky, swingers party. Ježiš Mária, o chvíľu ty stojíš na hlave a chápeš, že nič není dosť. Len na to, aby si dostal ten začiatočný dopaminový efekt, ktorý si dostal pri prvej žene. Musíš stále stupňovať dávku. Nej? Čiže mnoho ľudí, v čom sa nájde, že menia partnerov, menia, ale na to, aby sa cítili zamilovaní. Pritom oni sa necítia zamilovaní, ale cítia ten dopamín. A pletú si dopaminový stav so skutočnou láskou. Ale skutočná láska je hormón puta, oxytocín, čo je nuda. Čiže čo odporúčam? Buď vôbec vedomý o tom, čo sa deje s tvojou hlavou. Lebo ty, keď si vo fáze oxytocínu 10 rokov máš stabilného partnera, partnerku, žiaden chaos, žiadne dlhy, proste len rutina život, dobrý život, posmejete sa, pozriete si telku, človek si spomenie, ešte by som chcel zažiť ten pocit. Nájde sa teraz Denisa, hej, alebo Marcel na Fabii 1.4 MPI, červená, príde, zbalí ti ženu, hej, a žena tým, že ona tak dlho nič necítila, sa predá na túto falošnú ilúziu, ona si myslí, že sa zamilovala, po 9 mesiacoch, to je len ďalší troger, ktorý jej nechal špinavé nádobie. Len ďalší idiot, ktorý je poskákal po mokrej podlahe, akurát teraz pozmývala. Takisto jej mozog si zvykne na nového partnera, zase musí zmeniť. Zase mozog si zvykne na nového partnera, zase musí zmeniť. Čiže len vec, čo sa s tebou deje. Ty sa nezamilovávaš, to je tá pravá láska. Ježiš, ešte mi povedz, čo som nepočul. S tebou bol ten najlepší sex, aj po 3 týždňoch sme sa spoznali. No. Okay. Ja keby so mnou nebol ten najlepší sex pri alebo pre každého človeka, ktorý sa akurát stretli, hej, kde ten dopaminový hit je, bom, žena nájde to, čo chcela, chlap nájde to, čo chcel. No prirodzene obidvaja budú dobre svetovaní, hej. No, ale Vždy to je iba na chvíľku a treba si vážiť to, čo doma máte, keď je to dobre. Samozrejme, tak pri dlhodobom vzťahu ty vyhľadávaš stabilitu, hej. Chlap je buď alfa alebo beta, žena je buď absolútny chaos alebo ružový macík. Jedno alebo druhé. Hej, žena vie urobiť taký chaos do života, že koniec, alebo je to úplne rozkošný ružový macík, ktorý nerobí žiaden chaos, pekne, krásne komunikuje svoje emócie, chce sa vám porozprávať, netrieská dverami, nehádže veci, keď sa rozpráva kľudným tónom, alebo keď cíti nejaké emócie, trochu zvýši hlas, nič hrozné, udržíš očný kontakt, necháš ju vyrozprávať po 25 minútach, ty si bol ticho, ona sa vyrozpráva, ja som taká rada, že sme to prebrali, pričom ty si polslova nepovedal. To mám dobre, takže toto som si už uvedomil, ja som alfa, ona je ružový macík. No, to je tá správna dynamika. Hej? Alebo žena môže byť totálne absolútny chaos, traumy z detstva, nevie ako randiť, potrebuje vytvárať chaos, len aby sa cítila nažive, aby cítila adrenalín, lebo v tom vyrastala. Otec bol chaos, matka bola chaos, ona rozpoznáva chaos ako lásku. A chlap je buď alfa alebo beta. Alfa chlap, ten je chlap na misii, ktorý je kompletný sám o sebe. Nepotrebuje nikoho, aby ho doplnil do života. Čiže, povedzme, máš svoju misiu a to sú fajty. Hej? Definícia alfa chlapa by bola, že tento človek ide na svojej misii fajtov, či má ženu alebo nie. Pred vzťahom alebo po vzťahu. Počas rozvodu stále sú fajty. To je misia. Kebyže 15. apríla mám podpísať rozvodové papiere a 25. mám fajt, ja kurva na tom fajte budem. To je moja misia. Chápeš? Že misia je nekompromisná. Tá sa nedá ohnúť. Tá je prvoradá, stále prioritná. Paradoxne, to ženy priťahuje. Ja to hovorím tak, že keď mám nejaké debaty, hovorím, chlap je vlak a žena buď nastúpi alebo nenastúpi. Správne. A veze sa alebo sa neveze. Správne. Ja som dosť dobrý. Čiže keď keďže si ja založím trošku no poď, ja už mám chutiť do toho skákať, poď. A niečo, to je dobre, pýtaj sa. Nie, že pokračuj. Metaforicky, keď sa na to pozrieme, je to v podstate to isté. Chlap kráča na misii, alebo vlak ide jedným smerom. O tom istom sa bavíme, lebo teraz ďalej, čo idem načnúť, je presne sa to podobá metafore vlaku. Čiže vlak ide smerom a žena naskočí. Chlap kráča na misii, alebo žena sa pripojí. To je to isté v podstate, čo chceme povedať. Koniec koncov, ženská energia je Bohom daná, dizajnovaná byť vedená. Vedená alfa chlapom, ktorý je emočne stabilný, doručuje emočnú a finančnú stabilitu, ktorý sa nenapojí na jej energiu, ktorý sa nenapojí na jej emócie, naopak zorganizuje jej chaos a je stále v kľude a v centre emócií. Lebo častokrát ja čo vidím, keď hovorím o alfa chlapoch, chlapi spanikária. Ja som alfa.
Začne sa buchať do hrude, držte piču všetci, tu si sadni. A on si pletie alfas s agresiou. A to je úplne bežné, hej, že chlap, jasné, každý chlap sa počuje, že je alfa a hneď začne byť agresívny a piskovať a rozkazovať ľuďom. Nie. Alfa energia je v centre emócií, je v kľude. Hej. Alfa energia sa nebojí, nenapája sa na emócie. Ženy nechajú vyrozprávať, vypočuje ju, porozumie ju a žena sa pri ňom cíti bezpečne. A ako náhle žena niečo cíti, vyhľadáva svojho chlapa, aby si mohla zorganizovať svoje emócie. Počúvaj, čo sa mi stalo. Počúvaj. Keď žena je pri alfa chlapovi, ono cesta do Lidlu je zážitok. Hej, tamže ona kľudne môže mať 5-minútový monológ o tom, jaká bola cesta do Lidlu a čo sa v Lidli stalo. To je, keď sa žena cíti dobre, hej, a vyhľadáva chlapovú pozornosť. To je prirodzená ženská energia. A mužská energia, to je to vedenie, to je tá dominancia, to je priebojnosť, to je sila, to je organizácia, to je plánovanie, to je ochrana. Hej. A žena je za chrbtom tej mužskej energie, cíti sa v bezpečí s ich budúcim DNA. To sú ich deti. Čiže chlap je ten, ktorý vedie a chráni, doručuje stabilitu, emočnú a finančnú. A žena je tá, ktorá vytvára puto, komunikácia, emócie, starostlivosť a tak ďalej. Hej, všetky tie ženské charakteristiky a vychováva budúce DNA. Stále žena bude tá prioritná pri malých deťoch. Hej, že to chlap nedokáže nahradiť tú ženskú energiu, tú nehu, tú starostlivosť. Hej, že to chlap môže sa snažiť imitovať, ale to nikdy nebude to práve. Hej. Že žena je tá starostlivosť. No a to je tá správna dynamika, ako to funguje. Myslím, že si zvedali všetko. Viac sa dozvedia v DM coaching ľudia. Ja ti ďakujem za moje pozvanie, že si prišiel, opäť to bola výživná debata. Myslím, že na túto tému, toto je iná zaujímavá téma, lebo tu by sa dalo podľa mňa ísť potom už do všelijakých takých škár a ľudiček, ale Milanka by porazila, otočila a ušiel by odtiaľ to. To sme len načetli, že... Úplne na začiatku. Presne, že ma napadá strašne veľa takých počuplíkov, by som povedal. Vieš, čo myslím? Takže zase možno niekedy, keď pricestuješ na Slovensko. Kedykoľvek, ja mám stovky livestreamov na Daniel Maďar.sk a YouTube. YouTube je platforma, ktorú chceš sledovať. To je že toto je vzdelávací materiál. Ako nikto v živote nešiel a pri najhoršom môžeme zase stream aj. No jasné, streamy kedykoľvek. Takže priatelia, Fightcast ďalší trošku inak, ako ho poznáte zvyčajne. Môžeš to tam všetko podporiť, prezdieľať, neviem ako, sledovať Danka a teším sa na teba v ďalšom dieli. Ahoj. 2 roky ma prenasledovali zranenia. Vedel som však, že takto to nemôže skončiť. Začal som makať. Prekročil som svoj tieň a krok za krokom som sa vyškrebal späť na vrchol. Goat. Prémiové nikotínové sáčky.